Príjemný podvečer, ak nás počúvate, tak to znamená, že ste sa dožili posledného piatku v roku 2022 a tých, ktorým sa to nepodarilo, ich momentálne veľa, tak by som všetkým chcela teda o príbuzným povedať, že existuje teória, že tam hore je lepšie. Tak si to doprajte. Želadím, aby im bolo lepšie ako tu dole. Hovorím to preto, že jedným z tých, ktorí odišli, bol aj europoslanec Mirko Čiš, môj osobný priateľ, a veľmi rada by som mu popriala na ceste veľa svetla a aby tu na to svoje múdro, ktoré si odniesol hore, aby ho troška posielal do toho parlamentu. Nech tam osviežia tie mozgy a nech sa to tam prestane chaosiť. No ale začali sa hovoriť bez strachu, takže budeme hovoriť o chaose, pretože okolo nás o ničom inom hovoriť nemôžeme. Hosťom je dnes Peter Sabela. Dobrý večer. Ahoj, ty si si priniesol posilu, dám už známeho. Môjho suseda, Miroslava Kamenského. Dobrý večer. Ktorý už v našom vysielaní bol. Miro sa venuje veľa až priveľa Ukrajine, takže budeme mať dnes veľmi veľa informácií o Ukrajine. Koľký deň vojny? A keď 310. Preskúšavam ťa. Všetko máš jasné v hlave. No dobre, tak ako začneme i hneď in medias res. Tak, čo si myslíš o Zelenskom, keď bol niečo si o ňom myslíš, lebo to by bolo na veľa hodín, no. Ale čo si myslíš, že je o návšteve u pána Bidena? Tak to treba povedať. Naše médiá, západné médiá spravili mu úžasné PR, ale výsledky, či už politické, ale hlavne tie vojenské, ale dokonca aj finančné, sú katastrofálne. Ako 44 miliardy je katastrofa? Je to katastrofa, lebo z tých 44 miliard ide takmer 30 miliard pre vojensko-priemyselný komplex USA, čiže oni idú vyrábať nejaké zbranie. Áno, tak to tam aj je. Je tak? Čiže oni ale podporujú výrobu. Ale o tom nás neinformovali. No však preto si naletela tomu mainstreamu. Jasne, a preto verím, že to je to geniálne PR tých médií. Čiže takmer 30 miliard pôjde na vojensko-priemyselný komplex USA, ktorý to teda bude vyrábať. Ďalších 6 miliard ide do toho, že si zaplatia resty z minulosti. Potom tam majú obrovské náklady na dopravu ďalších akože vecí. Reálne tá pomoc skončí niekde na 1,8 miliardy. Teraz sa bavíme o tom, čo môže reálne prísť na ten front. Mm-hmm. Hej. Takže prečo ja hovorím, že to je katastrofálne? No, analytici vyrátali, že Zelenský v tom prejave v kongrese v USA 11-krát vyhlásil, že on sa usiluje o absolútne víťazstvo nad Ruskom, a pričom to víťazstvo teda použil, to absolútne víťazstvo použil teda 11-krát. A nikto sa nezasmiel. No, ešte raz, takto, poprvé, polovica toho kongresu tam nebola, myslím toho republikánskeho kongresu. Tu mám aj presné čísla, z 213 republikánov sa zúčastnilo iba 86, a naše médiá to strašne nafukovali, ale nedali ten pohľad pri tom standing ovation dohora, do tých radov, ale iba v jeho okolí, že tam vyskakovali nejakí demokrati. A ešte takto, k tomu, k tej účasti v tom kongrese, myslím teda tých, akože kongresmanov, teda povedať vec, ešte sa nepremietli tie novembrové voľby do kongresu v USA. My sme mali rozhovor v oktobri tuto s Erikou z ZVTV a tam sme sa bavili o tom, že by sa tá pomoc mohla teraz skrátiť, ale tie reálne sa tie politické výsledky, tie volebné výsledky sa niekedy v druhej polovici januára premietnú, čiže ešte stále sú tam tí starí kongresmani, treba si povedať, že voľby boli vždy do jednej tretiny, akože v USA sa volí do jednej tretiny toho zákonodárneho zboru, ten kongres tvorí tá snemovňa reprezentantov, to je 435 členov, senát 100 členov, dvaja za každý štát, sú dvaja senátori. No a ja sa vrátim k tej našej, ja považujem to za katastrofu pre Zelenského, lebo tak ešte raz. Čo povedal Washington Post? A to teda nie je žiadna moskovská propaganda. Washington Post povedal takto. Viete, ako to bolo s tou návštevou? Bol to vojnový summit. A teda, čo žiadal Zelenský v tom kongrese? On stále. Potrebujeme lietadla, potrebujeme tanky. A znova, potrebujeme lietadla, potrebujeme tanky. Na čo sú lietadla a tanky? To sú útočné zbranie. Nič z toho nedostal. Aha, dostal protivzdušnú obranu. Áno, dostal jeden zastaraný, jeden Patriot, jednu batériu. To je systém, ktorý už používali Američania vo vojne v zálive v 91. roku, čiže to má 30 rokov a generačne je to 40-50 ročný starý systém.
ktorý akože nie je útočná zbraň. Hej. A ktorý, čo je najhoršie na tom, Američania im nedajú najnovší systém Patriotu, lebo to, nechcú, aby sa Rusom dostal do ruk, to je prvá vec. A druhá vec, Američania im tam dajú niečo také, čo bude asi dve generácie za tými najmodernejšími ruskými raketami. Čiže absolútne nefunkčné. A sami Američania povedali, že asi to budú musieť ešte Ukrajinci chrániť S-300-kami, aby im to Rusi hneď nerozbili. Takže oni budú musieť... A ešte k tomu Patriotu. No najlepšie na tom je to, že najskôr sa môže dostať na tú Ukrajinu za 6 mesiacov. Čiže... No, lebo výcvik na tento systém trvá rok. Je veľmi zložitý. Je veľmi zložitý výcvik. Čiže... Dobre, budú to cvičiť americkí, alebo to nechajú na Ukrajincov, vycvičia ich? Takto. Povedzme sa analogiu, ako to bolo s Himarsami, hej, ktoré teda operujú na Ukrajine. Jednoznačne, že do tých Himarsov môžu maximálne tí Ukrajinci tankovať, prípadne ich môžu niekde previesť, akože robiť šoférov, ale celú tú obsluhu robia Američania. Však to sú zbrane, ktoré sú napojené cez GPS a kozmickú satelitnú navigáciu, čiže to je celé v kompetencii Pentagonu. To není v rukách Ukrajincov. Akože to není možné. No a teda, aký bol teda výsledok toho žobrania v kongrese USA? Takže USA povedali, žiadne lietadlá, žiadne tanky. To je výsledok. Dobre, a chránia sa týmto USA, aby naozaj nebolo možné povedať z medzinárodného hľadiska, že jednoducho NATO. Ja by som skôr tam povedal, že je to už kvôli nedostatku. Keď to zoberiete, že na Ukrajine bolo zničených Ukrajincom napríklad 2500 tankov, čo je značne viac, ak cez druhú svetovú vojnu zničili Hitlerovi. A Valerij Zalužný, čiže ukrajinský generál, zodpovedný za front, požaduje od západu ďalších 300 tankov, tak na čo ich vlastne žiada také zamyslenie? Keď je 2500 bolo zničených, nevieme, koľko ich ešte je funkčných a tých 300 ho už naozaj nevytrhne, ale zároveň má nejakú realitu v sebe, že ich nežiada už ďalších 2500, lebo toľko ich už v celom západnom svete ani nie je. A nie je ich ani tých 300. Naše médiá prinášajú hlavne momentálne to, že vlastne Rusi tam hynú na bojsku ako v obrovských množstvách a Ukrajinci tí proste sa držia a ako jasne, že umierajú, ale v 10-1. Práve, že je to naopak. Napríklad americký plukovník Douglas McGregor, poradca bývalý ako Trumpa, prezidenta, tak hovorí, aj teraz mal včera video, že tie ruské straty sú obdivuhodne nízke oproti ukrajinským, 8 až 10 násobne nižšie. A teraz pred pár dňami Ursula von der Leyen vyhlásila, že áno, Ukrajina má straty 100 000 ukrajinských vojakov. Ale to je ten spodný odhad, lebo je tu odhad americká agentúra OSINT podľa údajov z márnic a údajov z ozbrojených síl Ukrajiny uvádza 387 000 mŕtvych ukrajinských vojakov, to nie je civilistov. Napríklad sa to blíži tomu výboru matiek vojakov Ukrajiny, ktorý eviduje 320 000 mŕtvych ukrajinských vojakov. Takže tie odhady na západe sú 100 až 420 000 mŕtvych ukrajinských vojakov a Ursula teda povedala to spodné číslo 100 000, čo vyvolalo veľkú vlnu nevôle na Ukrajine, pretože oni tie svoje straty sa snažia všemožne utajiť. Napríklad už teraz v okolí Bachmutu sa predpokladá, že sú straty okolo 500 až 1000 vojakov denne, takže si to prepočítajte, za ten mesiac a pol sa tam predpokladá, že 50 000 mŕtvych ukrajinských vojakov. A väčšinou býva trojnásobok ranených, ale v tomto prípade to tak nie je, pretože tam sú veľmi zlé podmienky aj na evakuáciu ranených, aj na bojisku, bah na kopu, do toho šrapnely stále lietajú granáty ruské. A takže tí ukrajinskí vojaci pri tých raneniach reálne aj zomru, aj keď nie sú smrteľné, pretože nie je ich možné evakuovať v týchto podmienkach z bojiska. Takže predpokladá sa, že iba 10% ranených ukrajinských vojakov prežíva.
No škoda je každého ľudského života, takže ako nejdem sa ešte pýtať na mier, túto tému rozoberieme. Mirko, ty tak detailnejšie si chcel rozobrať tú Ukrajinu, keď sa jej toľko venuješ. Keď sa načali tie straty, no takto, tie straty sú už pre Ukrajinu katastrofálne. A samotní Ukrajinci už vo videách hovoria, že nie je možné ich doplniť. Ukrajina má za sebou 8. vlnu mobilizácie, to je oficiálny fakt, hej? Čiže 8. vlnu mobilizácie, majú na tej frontovej línii asi do 1 000 000 ľudí a 200 000 majú v terabarone. To je teritoriálna ako obrana, to je tá domobrana po slovensky. Takže Ukrajinci momentálne tam majú nejakých 1,2 milióna ľudí v zbrani. Bavíme sa o všetkých ozbrojených zložkách. Hej, nemyslím teraz len tých, čo sú vojaci. Bavíme sa o všetkých, lebo však vojaci sú aj v Lvove, aj v Kyjeve. Hej, však oni musia brániť aj tú severnú hranicu, teda od Bieloruska, musia brániť tú východnú hranicu, ako sú Sumy, Černíkov a tak ďalej. No a tie straty sú katastrofálne, lebo ja vám takú dva také módy by som povedal. Neviem, pod čím je tá Ukrajina, či ona je pod vplyvom nejakej černej mágie alebo čo, ale veď tie blúdy o tých víťazstvách, ktoré tárajú, keď je Ukrajina poprvé v troskách, je vyľudnená, minus 20 miliónov ľudí, je pri sviečkách, bez elektriky, totálne ekonomicky zrujnovaná a veci, ktoré si oni nárokujú, sú tak vzdialené tej realite, že to všetko svedčí o nejakej posadnutosti skôr ako nejakom zdravom rozume. Lebo oni neriešia tú realitu, pretože povedzme si, ako je to na Slovensku. Kým na Slovensku si už každý normálny človek poklapie po čele, keď naše médiá donekonečna opakujú tú lož v mainstreame, že ako si Rusi sami obstreľujú záporovskú atomovú elektráreň, ktorú ovládajú Rusi od marca 2022. Ale na Ukrajine je to horšie. Na Ukrajine zomierajú tí ľudia a tí vojaci preto, lebo oni tej propagande 100% veria. Mm-hmm. Oni tej propagande veria. Oni veria tomu, že ich príbuzní žijú a víťazia. A stačí vydržať a Rusko sa zrúti. 8 rokov vymývania hlav zanechalo hrozné následky. Však toto sa robilo aj za Hitlera. A bude to ešte horšie, pretože ono sa to teraz rúca, tá propaganda. A ona sa rúca s tým, že už začínajú tie mŕtvi pribúdajú. Mŕtvi pribúdajú a v podstate v každej rodine. A to už je realita, to už nie je propaganda. Čiže ako náhle si tí Ukrajinci začnú uvedomať, aha, tu sú tie hory mŕtvol, propaganda skončila a my máme aké výsledky? My máme výsledky, viete, ak si nejakí naivní ľudia prvých 8 mesiacov, teda do toho 10. októbra 2022 mysleli, že teda Ukrajina vyhrá, tak sa akože veľmi mýlia. Preto hovorím ten 10. október, lebo poprvé 10. októbra 2022 začali tie raketové útoky, ktoré nariadil Surovikin a tam v podstate im púšťajú, čo je katastrofa pre Ukrajinu a ja ľutujem tých Ukrajincov, lebo je to fakt katastrofa. A Rusi im tam púšťajú 100, 120, niekedy 180 rakiet. Povedme si konkrétne teraz za posledné 2 dní im dali 120 rakiet. To sú oficiálne fakty. Ktoré oni tvrdia, že 300 z nich akože... To je hlúposť. Oni tvrdia hlúposti, lebo tak bavili sme sa už o tom, čo povedal Aristovič, to je poradca Zelenského, čiže herec, komik a nejdeme sa ďalej vyjadrovať, ako úžasne kompetentný človek na vojnu, čiže absolútne nevedomý človek z hľadiska, ale výborný v tom, čo je výborný aj Zelenský herec. Ano. Však Zelenský v tom Washingtone čo spravil? On spravil PR, on to spravil médiáhne výborne, on prečítal to, čo mu teda napísali, zbranie tie, ktoré požadoval, nedostal žiadne lietadla, žiadne tanky, čiže nebude žiadna ofenzíva ukrajinská, to si povedme, lebo oni nemajú čím, ako vy nemôžete útočiť, akože, viete, tá charkovská ofenzíva, o ktorej sme mali reláciu v ZVTV, tak tá skončila z jednoduchého dôvodu, pretože Rusi zmenili taktiku. Rusi skrátili front, tak predtým mal front v marci 3000 km od Bieloruska až dole po Odesu, tak teraz má ten front reálne 700. No, do 700 km, ale dokonca reálne ešte menej pod 650, lebo Rusi nepotrebujú kryť tú hranicu, kde je Dnieper, lebo tam 300 km vytvorí hranicu Dnieper, ktorý má tam šírku 1,1 km, takže to... Pri meste Cherson. Pri meste Cherson, takže to oni nepotrebujú nejako pokrývať. Oni zhlúkli tie delostrelecké batérie na tú líniu Seversk, Soledar, Bachmut. Bachmut je Artyomovsk, hej? Plus ešte v Luhansku je to tá Svatova a Kremennaja. A tam Ukrajincu masakruje delostrelectvo. A to, čo sme si povedali, Rusi nemajú problém vystrelať denne 60 000 delostreleckých nábojov denne. Tento počet je veľmi dôležitý. A vám poviem prečo. Pretože NBC News, a to je jedna z troch hlavných televízií v Amerike, myslím tých federálnych, celoamerických televízií, lebo tých televízií v Amerike 500, hej? Ale z tých najväčších troch, tak tá povedala, že
My sme zistili, a to sú zdroje Pentagonu, že Rusi vyrábajú denne neuveriteľných 20 000 delostreleckých granátov. A teraz, keď to zoberieme na tie Himarsy, tak Pentagon povedal, a to nie je len zdroj Pentagonu, to povedal ten CAO, ako Raytonu, ako generálny riaditeľ Raytonu, to je jeden z troch najväčších výrobcov zbraní, myslím, tých útočných zbraní v USA, ten povedal, no ale my vieme vyrobiť 80 000 striel do Himarsov ročne. Ročne. Rusi 20 000 denne. A to, pozor, to sú zdroje západné. A vlastne ten Arestovič si ešte nedokončil, on povedal jednu zaujímavú vec mediálne na videách, že my musíme klamať všetkých a vo všetkom, ináč by sme do 2 týždňov prehrali. Tak. Takže... Čiže oni udržujú vlastne tými klamstvami morálku, áno? Ľudia to prekúkli, keď 20 miliónov ľudí odišlo a predpokladám, že teraz, keď bude zima, viete, tak pôjdu ďalší. Viete, v čom zotrvávala tá naivita tých ľudí? Tí naivita počúvala v tom, že 8 mesiacov si tí ľudia mysleli, že tá Ukrajina vyhráva, pretože tí ľudia si nedokázali predstaviť jednu vec, že Rusko dalo len 10% svojich mobilizačných síl, 10% ekonomiky, 10% zbraní. Jednoducho Rusko tam nedalo 100% svojich vojenských možností. To je ten jeden rozdiel. Dokonca ešte ani dnes tam Rusko nemá, nie že... Rusko tam nemá ani 15% svojich možností. Myslím teraz tých vojenských Jasne. Možností. Takže... Dobre, ale Rusko tvrdí ešte stále, že to nie je vojna, takže tam nechce dávať všetko. Takže súhlasíte s tým, že je to vojna, nie je to vojna, je to tak, celý svet proti samotnom Rusku? Samotnom Rusku napríklad včera som čítal vyhlásenie toho filozofa Dugina, ktorému zabili dcéru pred časom. Ano, to tak veľmi to schvaloval. Tento útok bombový veľmi schvaloval napríklad náš ex-minister, teda ešte dočasne dosluhujúci Naď. Tak on povedal sám, že áno, že neklame sa, je to vojna so všetkým. Takže aj v Rusku sú rôzne názory a ešte doplnil, že ale nie je to vojna Ruska s Ukrajinou, je to vojna Ruska s celým západným svetom. Dobre, ale že vojna o demokraciu, tak o čo vlastne ide? Lebo o demokraciu určite nie. Každý nie, ale akože... Plné ústa demokracie, tak ako, ako náš pán Heger teraz sa vyjadril, že teda on je demokrata a všetci ostatní nie sú demokrati jedine. Olano je demokratické, takže neviem, čo my tu predstavujeme, ale ja si myslím, že... Čo sa týka Hegera, v každom človeku je aj niečo dobré a naozaj sa to potvrdzuje pri tomto Hegerovi, lebo v Hegerovi je vždy pol litra dobrej vodky. Dobre, chcela som upozorniť dnes našich poslucháčov, že keďže sa zajtra blíži Silvester, tak budeme troška aj vtipkovať, aby sme neukončili rok s vami iba... Trocha iba černého týmito, humoru. Áno, iba týmito hrôzami vojny, lebo zrejme pred Silvestrom potrebujeme aj troštičku, alebo pred koncom roka, pred tou bilanciou našou vnútornou, že... čo ďalej my, tak ideme síce hovoriť stále o Ukrajine. Dobre, ako sa podľa vás tá Ukrajina, tá vojna na Ukrajine skutočne týka aj nás? To, že to nie je naša vojna, v tom sme sa všetci zhodli. Ale dotýka sa nás stále, tak ako sa vojny dotýkajú vždy celého sveta, alebo vždy tam ide o niečo. Buď mocenské, buď parcelovať sa chce niečo, alebo... Tak, skrátka, vždy sa to dotýka aj ostatných. Určite sa nás to dotýka aj tými cenami energií. Napríklad časopis... Prepač, ale skočím ti do toho, ale Putin povedal, že je ochotný nám dodávať zazmluvnené veci za tie isté ceny. Áno, ale tie sankcie sme vyhlásili my, náš západný svet proti Rusku, nie Rusko proti nám. No, napriek tomu povedal, že Čechom, Maďarom a nám to bude dávať za normálnu cenu, tak prečo sa my tvárime? Lenže napríklad my... aj cenu plynu ženieme cez západné burzy a tam je ho nedostatok. Takže hoci my máme plynovod z Ukrajiny ku nám a máme prebytok plynu, no, a chce nám dať aj... cena je úplne iná, jak sme si my dojednali s Ruskom. Ale ešte stále nás napríklad Češi chvália a hovoria, že my to máme úplnú katastrofu a že kiež by sme mali aspoň také ceny plynu ako na Slovensku. Takže sú krajiny ešte na tom horšie ako my. No dobre, my sme už dokázali zvrhnúť vládu, takže nech sa aj Česi snažia ale ešte a uvidia, zmena, že sa im polepší. Zmena sa neprejavila. Je tu taká filozofická otázka, že ako dlho budeme čakať na zmenu. No a múdri ľudia k tomu hovoria, že ak čakať, tak dlho. Pokiaľ sa ľudia toho nechopia a nebudú to vyžadovať, tú zmenu,
tak to môže trvať veľmi dlho. Nielen do toho, ak hovoria, že maj, jún alebo september budú predčasné voľby, ale môže sa to ťahať ešte veľmi dlho. Veď zase nás oklamali. Heger povedal niekoľkokrát verejne, vyhlásil, že nebudú sa domácnosti týkať zvýšenia cien ani elektriny, no ani plyna, že on to garantuje, no, že to tak bude. Matovič ukazoval tie svoje hlúpe tri riadky. Presne. Na tom veľkom papieri, že a cena zrazu elektriny taká istá, lenže nedohodli sa s výrobcami a distribútormi elektriny. Potom tvrdili, no a prečo sa nedohodli? 15%, prečo sa nedohodli? No. Lebo ľavá ruka nevie, čo robí práva. Parlament prijal ďalšie zdanenie výrobcov energií a to už výrobcovia energií s tým nesúhlasia, že potom budú chcú takéto ceny. Pritom, keď sa chcú dohodnúť, tak ich idú zdaňovať, ako to má akú logiku. Takže akcionári z elektrárne a elektrorozvinných závodov nesúhlasia s takýmito cenami pre obyvateľstvo. Budeme ešte radi, ak bude tá cena elektriny iba dvojnásobná. No dobré, oni no to chcú dotovať, ale dokedy a z akých peňazí, keď sa zadlžujeme ako Amerika pomaly. Hej, ja by som... Nie, tam je... Ešte jedna zabudnutá vec, ktorú médiá vám nikdy nepovedia. Jasné, ak Európska únia zníži výrobu, to znamená zavrie 40% fabrík, napríklad v Nemecku, tak cena plynu a cena elektriky klesne, alebo klesne spotreba. To je logické, že tá cena pôjde dole, lebo zrazu nám nastane obrovský prebytok elektriky a plynu. Len nám budú chýbať iné veci, ktoré no, vyrábali. Len, ak my budeme fabriky mať nezamestnaných, však už nejakých 10 fabrík veľkých obmedzilo výrobu, alebo teda aj dokonca zastavilo výrobu. Ano. Ak tí ľudia stratili zamestnanie, nebudú mať príjem, tak z čoho budú tí ľudia platiť drahý chleba? Viete, ja som bol dneska v obchode a 600-gramový chleba stal 2,70 €. Ktorý... To je ešte taký lacný? No 2,70 €, len to chcem povedať inú vec. Ja kúpujem drahší. No počkať. Ja som zlacnejší. Ale pred rokom ten chleba stal možno 1,60 €. A maslo stojí bez jedného centu 4 €. A teraz mi povedia, že u nás je len nejaký 12% inflácia. No tak v tých potravinách tá inflácia minimálne 30-40%. Lebo nemohol chleba, ktorý stál 1,70 €, teraz je 2,70 €, tak to nie je 12%. A mňa zaujal ten časopis Európsky ekonomist. Ten vypočítal, neviem, ako to vypočítavajú, ale že pokiaľ sa nezmení v Európe počasie, tak jak sa teraz zmenilo treba v Amerike alebo v Japonsku a sú tam extrémne zimy a mrazy a 50 miliónov ľudí nemalo elektrínu a už minulý rok boli extrémne zimy a mrazy a hovorili, že to je rekord, tak tento rok to úplne prekonalo. A pritom stále hovoríme o tom, ako sa bude oteplovať. To je to globálne oteplenie. Takže ak sa nezmení počasie, v Európe zomrie na vysoké ceny energii 147 500 ľudí. Ale ak sa zmení a ochladí sa, tak zomrie 335 000 ľudí, čo je dosť vysoké čísla. Vlastne je to prestížny časopis, tak zrejme majú nejaké prepočty. Ja nesúhlasím s tými číslami. Nesúhlasíš? Áno, my sme sa o tom bavili. Z jednoho dôvodu, lebo takto. Všetky tieto mechanizmy, o ktorých hovoríme, oni majú strašne dlhú zotrvačnosť. Čiže ak sme sa predtým bavili, že či nastanú nejaké zmeny, viete, zmeny v týchto politických reáliách, ktoré sú v Európskej únii, tak tá zmena bude trvať 5 až 10 rokov. Keby nebola tá vojna, stavím sa, že to bude trvať 10 rokov. Tá vojna všetko urýchli. Na 100% to všetko urýchli. Takže ja nemyslím si, že Európska únia je v takej kondícii, že by tu priamo, ale teraz priamo na následok toho, že ľudia nebudú mať tu kúriť, že by tu zomreli nejaké... Ono, energia bude, ale nebudú mať čím platiť. Presne, akože... Včera som videl v slovenskej televízii reportáže, ľudia mali poplatok za služby teda v byte v Piešťanoch 250 € minulý rok, teraz im dali predávok 400 €. No, a teraz darmo máš elektrinu. A teraz otázka plyn, je tá, že ak niekto robíš? Má dôchodok 450-550 €, tak ako on zaplatí predávok? Ešte ten lepší prípad, to znam veľa nižšie, keď som roznášal poštu. Ale ako môže niekto zaplatiť 400 € za byt, iba ak má čo 500 € dôchodok, tak nemáš potom z čoho žiť. Ale ľudia nemajú 500 €, ľudia majú 400-300, aj niektorí, a teraz láskavo príde zvýšenie, v priemere o 50-55 €. Čo to pomôže, keď tá inflácia mám tu, už ale dávno... aj pozitívnu správu k tomu. No, prosím ťa. Na očiach ti vidím, že teraz bude zasa nejaký vtip. Takže pozitívna správa pre nedostatok tepla, že keď sa teraz ochladí a napadne u nás sneh, tak jak napadlo hory snehu v Amerike a podobne, tak deti, keď si urobia snehuliačikov,
tak si ich môžu zaniesť do svojich detských izbičiek, sa im tam neroztopia. Čiže keby nebol Silvester na druhý deň, tak by som ťa už ani nechcela počúvať. Dobre, Miro je vážny, ani sa nezasmial, tak poď ďalej. Ty nesúhlasíš, ale odkiaľ vezmu ľudia peniaze, keď budú nezamestnaní? Už si povedal, že podniky budú zatvorené. Poprvé máme polovicu zimy. A zatiaľ dokonca aj na budúci týždeň hlasia na túto, na január hlasia rekordné teploty. Tam no na február, marec bude zima. Ok, február, marec bude zima, ale už máme potom, vo februári máme 4 mesiace zimy za sebou. Myslím, vykurovacej sezóny, o tom sa bavme. Hej? No neviem, ale to tiež sa mi nezdá, lebo tak ako ja si tiež myslím, že sa planéta ochladzuje a nie otepluje. Ale planéta sa ochladila napríklad, extrémne zimy boli vo Vladivostoku, no, teda v Primorskom kraji v Rusku, extrémne zimy boli v Hokkaido, v Japonsku, extrémne. Áno, lebo sa posunula zemská oza, jednoducho to je, teraz si užijú všetci to, čo sme my chceli, sankovačku, no, krásne vločky a vypadali za oknom. Tam je iná vec, keď ty hovoríš, nie, ani s týmto nesúhlasím, o tom posunete ten zemský osi, pritom to hovoril Edward Casey, asi ďalších 20 iných jasnovidcov. Ja ináč... Ale hovoria to všetci. Toho Edwarda Casey, tam sú veľmi zaujímavé veci, ale k tej zime, v tej USA, v tom, ako v USA v Kanade, viete, 3/4 Arktidy ovládajú Rusy. Nikto nevie, čo tam vlastne oni robia v tej Arktide. Teraz sa bavíme o nejakých vedeckých... americké konšpiračné teórie, že to za našou zimou stoja Rusy, ale môže to byť aj pravda. Pozor, do tej Arktidy... To je seriózna relácia. Ale do tej Arktidy nie je reálny prístup. Berte to tak, že do väčšiny tej Arktidy, pokiaľ nemáte nejaké vojenské lietadlo, tak sa tam nedostanete. A v zime už vôbec nie, hej? Alebo idete nejakým ľadoborcom, ktorí ovládajú, zase majú len Rusy, lebo viete, to je smiešne, keď mi kto povie, a veď Rusy nič nevyrábajú, tak si povedzme, tak Rusy vyrábajú atomové ľadoborce, vyrábajú dopravné lietadla, atomové elektrárne, vyrábajú bombardéry, vyrábajú stíhačky, to všetko predávajú, sú nejaký tretí, alebo druhý, tretí, štvrtý, najväčší výrobca zbraní a exportér, hej. Rusy vyrábajú električky, Rusy vyrábajú kozmické rakety, Rusy vyrábajú satelity. Ja sa pýtam, čo z tohto vyrába Slovensko? Lekárske prístroje, veľmi precízne. Takže... Kozmické mestečko, keď navštíviš, tak tam vidíš, čo všetko. No ale u nás tá propaganda ti hovorí, že Rus je opitý mužik, ktorý sa ráno spamätá z opice a zase si naleje ďalšie do seba. Je hrozné podceňovať. No dobre, obidva. Ja som bol v Rusku niekoľkokrát, v Ukrajine som bol niekoľkokrát. Čo mám na to povedať? V Rusku v milénových mestách jazdia drahšie auta, ako jazdia v Košiciach. Drahšie. Samozrejme. A v Rusku je viacej 150 000 eurových alebo dolárových Lexusov alebo BMWček najdrahších alebo Maybachov. Rolls Royce som tam videla. V Soči, keď prejdete popred hotely, a tam som bol mesiac, tak tam máte, a to sú nielen moskovské značky, tam sú auta od Petrohradu, Jekaterinburgu, zo Saratova, z Krasnodaru, to sú tie väčšie mestá, a tí ľudia tam prišli na 100 000 autách, 110 000 autách, hej. Čak aj u nás, keď pojete do BMW, tak zistíte, že niektoré tie modely stoja 138 000, 143 000, hej, no, to sú ceny. Ale vezmeme ten potenciál, aký tam je. No ale tým pádom... Čo všetko ale vyrábajú. Ešte raz, ak by tí ľudia, ak by tá ekonomika bola neschopná, tak nie je možné zarobiť na také auto. Lebo aj tá ekonomika generuje tie peniaze. A žiaľ si netlačia peniaze tak, ako si ich tlačia v Fede. Tak viete, Fed má jednu úžasnú výhodu. Americká mena je držaná prvnáde americkou armádou a je základňami po celom svete. Americkým zbrojným priemyslom, áno, ktorý má teraz áno. 800 miliard zákazky aj z takých krajín ako sme. Áno. Čiže... A samozrejme sú to dolárové zákazky, že musíme to zaplatiť v dolároch. Takže si najprv musíme kúpiť tie doláre. Čiže my tiež podporujeme. Za všetkým hľadaj peniaze, to znamená, že aj za touto vojnou... Táto vojna není iba o peniazoch. Ale aj o peniazoch. Aj o peniazoch, ale z ktorej strany sa na to pozrete? Ak sa na to pozrete z pohľadu Ameriky, tak je to o peniazoch. No. Ak sa na to pozrete z pohľadu Rusov, lebo Rusi sú účastníci akože tej vojny, hej? Alebo ešte k tej vojne. Ani Ukrajina nevyhlásila vojnový stav, ani vojnu Ruskej federácii. Nevyhlásili. No. Doteraz, hej? Ani Rusi. Ani Rusi nevyhlásili vojnu. Čiže právne tam tá vojna naozaj není. Právne. To je fajn pri toľkých mŕtvych, že tam vojna nie je, ale ide tam naozaj o nejakú, ty si hovoril, že si bol aj na Ukrajine, áno. V Rusku nejakú denacifikáciu?
denacifikácia ide. A demilitarizácia. Ide a tam... No. Takto, tých cieľov je oveľa viac ako len denacifikácia a viete, troška naše médiá tie to dva termíny sprofanovali. Čo je na chybu, lebo nikto to poriadne nevysvetlí, oni sa tam viete, naše médiá oni nerobia reálnu publicistiku alebo novinárčinu ako žurnalistiku. Oni robia manipuláciu, že my vám povieme, čo vy si máte myslieť. A to je katastrofa. To je horšie, jak v USA momentálne u nás. Ja keď počúvam RTVS aj dnes, trebárs, čo hovorili o Mariupole, o divadle. To bol dnes. Akože keď môžem skrátka povedať... To už bolo dávno. No veď, ale dnes hovorili, že Rusi si v Mariupole stávajú svoje mesto, lebo tam je obrovská výstavba, kopy sídlisk sa tam stavia teraz. Že burajú divadlo mariupolské... Kvôli tomu, aby zahladili to, že Rusi ňom zabili 600 obyvateľov, ale to boli Rusi, čo tam vraj umreli. A presne pred časom títo ľudia z Mariupolu rozprávali svoje zážitky s tým divadlom. Jednoducho, že ich tam ukrajinskí vojaci z tých rôznych bataliónov nahnali, aby mali živý štít. To bola aj na videu. A odtiaľ vlastne ostreľovali týchto Rusov, ktorí prichádzali. No a potom, keď sa chceli stiahnuť odtiaľ títo ukrajinskí vojaci, tak celú budovu zaminovali a vyhodili do vzduchu, ale našťastie tie pivnice, ktoré sú tam obrovské, to prežili a v nich aj tí ľudia, takže Rusi de facto tých ľudí odtiaľ vyhrabali a vypustili, takže mŕtvych tam bolo minimum a nie 600. Takže nerobí im vôbec žiadny problém to obrátiť naopak. A napríklad dnes, čo tvrdili o naše médiá o floridskom guvernérovi DeSantisovi, aký je to veľký... Republikán. Aký je to veľký podvodník, ako sfalšoval svoj titul a ako ho platia Rusi a podobne, tak to je už vrchol propagandy. Zaujímavé, že ich nezaujímajú podvody a falšovanie zo strany terajšieho Bidena a jeho syna Huntera. Na Ukrajine. A Elon Musk hovoril, že všetky tie konšpirácie o Bidenovcoch a podobne sa ukázali ako pravdivé, ktoré bolo zakázané zverejňovať na Twitteri. To je to najkrajšie o konšpirácie, že na začiatku sú všetky odsúdené, že sú to konšpirácie. Do roka, do dvoch sa ukáže. A týchto príkladov na to, že sa ukázalo, že je to pravda, máme veľmi, veľmi veľa. Ale... Mňa by zaujímalo možno aj pôsobenie pána Dzurindu a Mikloša na Ukrajine, ale o tom sa tiež nič nedozviem. Doviedli Ukrajinu tam, kde je. Presne. Dá sa povedať. No len momentálne sa tu zase budú nejaké nové farebné revolúcie v azijskom priestore, ale hovorme teraz ešte o tej Ukrajine, lebo vidím, že ty si taký, ešte si všetko nepovedal, úplne čo si chcel. Úplne som v pohode. Viete, ja som veľmi sklamaný, že naše médiá, ja keď sa chcem dozvedieť veci, tak si musím pozrieť, čo píše Washington Post, čo píše napríklad New York Times, alebo Daily Mail, hoci to sú niektoré aj bulvárne veci. A vlastne, čo píše ten Západ? Pretože ten Západ, on píše aj neskreslené veci. On píše tie fakty, ako sú. A tak čo sa stalo, keď Rusi ustúpil z Chersonu? Tak ako prvé, keďže tam už Rusi neboli, tak ako prvý tam prišli zástupcovia CNN, zástupcovia francúzskej AP, hej, prišli tam zástupcovia rôznych iných amerických akože tlačových agentúr, urobili rozhovory, urobili veci. A čo spravili Ukrajinci? Všetkým, čo tam boli, odňali akreditáciu. Všetkým. Fakt? Západným, áno. Pretože nepísali propagandu. No, prvorade... Zdalo sa im, že sú proruskí. Oni to vysvetlili tým, že oni vstúpili do vojnovej zóny, kde nemali povolenie na to, aby tam oni robili rozhovory s týmito ľuďmi. Hej? Uh-huh. Čiže CNN bez akreditácie, tá Claire Daleová, ona je francúzska reportérka, tiež skončila, jej povedali, že tak nie, nebudete nič z tohto vysielať. A jednoducho museli títo reportéri západní stade odísť. No sa to naši tam chodia a robia krásne tú propagandu. Vždy tam nájdu nejakú mamičku, ktorá plače, že je zima, však bodaj by neplakala, každý z nás by plakal, keby sme boli v takom stave, len ako nikdy sa nedozvieme, že v podstate o čo ide. O čo ide?
A teraz ja by som doplnil, že treba z amerického bývalého zbrojného inšpektora, ako je to s tou Ukrajinou, ktorý sa volá Scott Reiter. Takže jeho video, tak prečítam tú vetičku, že Rusi zničili armádu NATO na Ukrajine, toho Scott Reiter, hej? A potom sa prihovára nemeckému kancelárovi, že ach, Scholz, ak si si taký istý, prečo nedáš Ukrajincom tanky? Dajte im moderné nemecké tanky. Prečo nevyprázdnite nemecký arzenál a neodovzdáte ho Ukrajincom, aby dokončili tú porážku Putina? Prečo? Pretože viete, že všetko bude zničené tak, ako bolo zničené všetko, čo bolo poskytnuté Ukrajine doteraz. Putin ťa porazil, Scholz. A čo sankcie, Scholz? Ako sa to stalo? Nedarí sa ruskej ekonomike? Nie. Je to vaša ekonomika, ktorá sa prepadáva kvôli sankciám. Vladimír Putin hrá dlhú hru. Ruská federácia v konflikte na Ukrajine zvíťazí. Pritom oni budú sledovať rozpad Nemecka a Európskej únie. Takže to hovorí americký Scott Reiter, bez toho, aby ho v USA zatkli. Tak dúfam, že nás nezatknú za to, že som to prečítal, čo on hovorí, lebo mám tu jeho video. No keby si bol video na Ukrajine, tak už ťa zatknú, lebo majú nový mediálny zákon a teda naozaj je veľmi prísny. Veľmi prísny, to je tá demokracia. Tak tam je. Áno, to je tá čistá demokracia. A nás, u nás sa k tomu chýli. Takže pokiaľ naozaj ľudia v referende neprídu a nepovedia svoj názor, tak možno budeme vysielať ešte mesiac a nielen my, ale všetky médiá, ktoré nepatria do mainstreamu. A keďže si už nebudeme ani platiť za Slovenskú televíziu, tak sa už ani nebude musieť tváriť, že je nejaká nezávislá alebo nedaj Bože, že je profesionálna. Čo by stačilo? No, viete, platiť za Slovenskú televíziu, neviem, no, takto. Určite tam je veľa dobrých programov. Nebavme sa o publicistike, to je katastrofálne. Pretože tam je pár... A spravodajstvo tiež. A keď dajú niečo objektívne do spravodajstva, tak ich za to vyhodia celý štáb. No. Ale úplne bez problémov. Oni ich proste vyhodia ako keby pracovná... Však existuje pracovná zmluva. Ty si právnik, Miro, akože... Preboha, môže ma niekto vyhodiť za názor, alebo nech za to, že... stojí, čo stojí, oni ale... zaplatia, ale nech ich tam nemajú. Radšej im zaplatia peniaze, aby sa ich zbavili. Presne tak. Každú zmluvu by si musel najprv tú pracovnú vidieť, čo v nej všetko je. A tam sú, môže byť špecifické podmienky a porušenie tých podmienok znamená vyhadzov. Čiže ako to nie je pracovná zmluva nejaká akože bežná. No a... Prečo sa nepovie jednoduchý faktor, ktorý sa kľudne dozviete napríklad z Ameriky? Keď Američania povedali jednoznačne, Ukrajina sa už celá zmobilizovala, ona už vrhá do vojny všetko. Všetky zdroje. Začal čo? Rusi naozaj vedú len nejakú špeciálnu vojenskú operáciu. Ja nie som zástanca tohto termínu, ale zase právne tam tá vojna nie je. Lebo ani jedna strana nevyhlásila tú vojnu. No dobré, no, ale... Mier by, za akých podmienok by mohol vzniknúť mier? Lebo to, čo teraz hovorí Zelensky, že on vlastne teda bude urobiť nejaké mierové rokovania, už má dopredu 10 nejakých svojich podmienok, tak to je dosť smiešné. Že sa Rusi úplne stiahnu a zaplatia všetky škody. Tak to si môže len herec myslieť, že takto vyzerá vyjednávanie. To, čo ste povedali, tých 10 mierových podmienok, to nie je mierové podmienky, to je bezpodmienečná kapitulácia Ruska. Presne. To treba pomenovať. Keď si zoberiete tých 10 podmienok, pomenujme to tak, ako to je bezpodmienečná kapitulácia Ruska, hej? A potom budú kričať všetky médiá, že Rusi nechcú mier, Rusi nechcú mier, že Zelenský im ponúkol. Rusi sa už dali nachytať minskými dohodami prvými a druhými. Stačilo. A teraz Merkelová pekne vyhlásila, že my sme ich ani nikdy nechceli dodržiavať, to bolo len kvôli tomu, aby sme získali čas na ešte väčšie vyzbrojenie Ukrajiny proti Rusom. Takže oni sa už ďalší, tretí krát už by boli úplní blázni, keby sa dali nachytať nejakými zastavením bojov a mierovými rokovaniami, pretože by to slúžilo zas len na dovyzbrojenie a dosunutie ďalších žoldnierov. Už teraz je tam spodná hranica, čo sa predpokladá, že 75 000 žoldnierov z krajín NATO, no ale niektorí hovoria, že je to oveľa viac. Tak a tých zbraní, koľko sa tam už zničilo, USA a naše západné krajiny potrebujú teraz niekoľko rokov, aby zase vyrobili dostatok zbraní, aby mohla Ukrajina
pokračovať. A my maličkými hrivničkami pomáhame. Keď ste sa spýtali na to Zelenského, na ten možný mier, no ja, čo mám na to povedať? Ja si myslím, že ten Zelenský, on bude bojovať dovtedy a bude nútiť a hádzať tých vojakov na ten front dovtedy, kým Lichtenstánsko nebude väčšie ako Ukrajina. To si zapamätajte, túto vetu. Pretože len Zelenský... Nečakala som, že ty budeš humorný. Ja som myslela, len Zelenský si myslel, že môže svetovej mocnosti brnkať po nose. No už dobrnkal. Už teraz každý deň online pláče v televízii. Ešte. Ale on je šašo. Má čoraz kyslejšiu tvár, som si všimol. Pretože... Možno má zlú drogu. Viete, čo je úplne trapné na tomto, povedal by som, PR, ktorému vytvára Západ? Tak povedzme si, aké dve ceny získal tento rok Zelenský. No. To je krásne. Hej, ale úplne krásne. Takže Zelenský získa v roku 2023 cenu Karola Veľkého, už on je rozhodnuté a dostane ukrajinský prezident Vladimír Volodymyr Zelenský, ináč on je po rusky Vladimír. Aha. On sa teraz poukrajinčil, keď sa stal v roku 2019 prezidentom. Ináč on do roku 2019 hovoril vyslovene rusky. Nevedel vôbec ukrajinsky. Nevedel poriadne ukrajinsky. A všetky jeho programy, gucti, že sa tak rýchlo naučil. Všetky jeho programy, na ktorých zarobil asi 40 miliónov dolárov, lebo on bol multimilionár aj pred tým, ako bol prezident. Teraz je už miliardár, už za posledný rok zarobil ďalších 800 miliónov. No, a teraz ja sa pýtam jednu vec. Takže cenu Karola Veľkého dostane Volodymyr Zelenský. Čiže to je cena, ktorá sa dáva predstaviteľovi najskorumpovanejšej krajiny v Európe. Možno, že najskorumpovanejšej krajiny v súčasnosti v svete. Lebo taká korupcia, a to hovoria už Američania. Ale im teraz nejde o tie peniaze. Američania majú peniazy dosť. Je 6 kategórií, ktoré rozhodnú o tejto vojne. A len v jednej majú Američania navrh. Peniazoch, lebo tie si vedia natlačiť, koľko chcú. Yes. Tam není problém, lebo dokonca není problém ani o tom rozhodovaní tých peňazí, lebo zatiaľ ešte tí republikáni nemajú tú reálnu moc v tom kongrese, myslím, tie voľby. No troška boli sklamaní z tých volieb. No ale reálne sa to premietne až v druhej polovici januára, lebo potom nastúpia tí novozvolení kongresmani. A môžu pomôcť, myslíš, stačí tým, jeden že menej peniazy stačí dávať? Majú nepríjemné otázky republikáni, podľa predbežných tých rôznych výpočtov sa pýtajú, že kde sa stratilo 20 miliard, ktoré sa dali na Ukrajinu, lebo tie nie sú nikde zdokumentované a vlastne zmizli, dá sa povedať. 20 miliard je dosť, keď u nás za 40 tisíc úplatok ideš... Miliarda je tisíc miliónov, pripomínam. Áno. Aby sme si uvedomili, koľko to je peniaz. Tá druhá významná cena pre toho Zelenského, tak Financial Times, alebo teda podsta, Financial Times vybral ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského za osobnosť roka. No tak ja sa teraz pýtam, takže odteraz bude ten, kto denne spotrebuje viacej kolumbijského snehu osobnosťou roka? No zrejme, áno, však aj naša pani prezidentka sa stala osobnosťou zahraničnej tlače za to, že jednu skládku preniesla z bodu A, do bodu B a nikdy ale... to nikto nevyvrátil, ale my sme naozaj tak hlúpi ako ľudia, že jednoducho všetky pravdy vieme. A my absolútne s tým nič nerobíme. Hlavne, ale že... my sme takisto pod vplyvom tej propagandy, ako som spomenula na tej Ukrajine. Oni veria tomu, že víťazia a vyhrajú. U nás je to rozdelené myslíte na polovicu. Myslíte, že naozaj niekto môže veriť tomu, že malá Ukrajina, aj keď sa do toho zapojil celý svet, ale ako sa zapojil? Ona nie je malá Ukrajina, pozor. Hej, Ukrajina je veľká krajina. No už má 20 miliónov ľudí menej. Áno, ale pozor. A zem nepatrila jej už dávno. Tam sú Číňania, Američania, Holandiania. Ale vy keď máte 1,2 milióna ľudí v zbrani, tak to je veľmi silná zložka, ešte stále. A v prípade, že by teda ten Západ bol schopný, problém je v roku 23. V roku 23 príde na Ukrajinu zo Západu menej zbraní ako v roku 2022, lebo tie sklady sú prázdne. Čiže Rusi, ak dačo chcú niečo spraviť... Čiže darmo budú posielať peniaze Američania, lebo tie si natlačia, no, peniaze tak nepomôže to, hej? Ne, peniaze nevybuchujú. Američania teraz viete, čo spravili? Kúpili 100 000 delostreleckých granátov, svojich vlastných, ktoré predali Južnej Kórei. Oni ich kúpili od Južnej Kórei a posielajú ich na Ukrajinu. No, tak lebo ich nevedia výrobiť, lebo takto. Sú nejaké produkčné kapacity výroby, akože zbraní. Vy tie výrobné linky na zbraní, akože nespravíte za mesiac, to sú dlhoročné záležitosti. A paradox, že chýbajú suroviny z Ruska napríklad. Antimón na výrobu výbušiny je ruský. 80% výrobcu ako dodávateľov antimón. Kľúčová zložka pre výrobu výbušiny antimón je z Ruska.
A myslíte si, že je možné prijať Ukrajinu do NATO, lebo tým pádom by sa rozšírili možnosti? No to lepšie na... S tým určite by Rusi súhlasili, lebo tá, no dobre, úvodzovka. Súhlasili, úvodzovka, nesúhlasili, že? Vieš. Ako táto že... vojna je preto, jedna z príčin tejto vojny je presne preto, že Ukrajina sa triapala do NATO. Áno. To je jedna z príčin. Turecko zatiaľ nesúhlasilo s prijatím do NATO ani takých krajín, ako sme my súhlasili, to Švédsko a Fínsko. Takže... Viete, no, by som sa vrátil k tomu mierovému rokovaniu, lebo to je také dosť zaujímavé, hej? Aké možnosti sú, aby vznikol mier? Skúste vymyslieť nejaké možnosti ako stratégovia. Prvá možnosť, nesme tam byť Zelenský, nesme tam byť Andrij Jermak, to je jeho hlava 2, to je Andrij Jermak, to je šéf prezidentskej kancelárie tohto Volodymyra Zelenského, lebo viete, ak sa pozriete na tie požiadavky, ja som ich nazval mierové požiadavky, tak ja som ich nazval, že to je bezpodmienečná kapitulácia Ruska. A je to tak, keď to si to prečíta, tak to je mu jasné. Tak, no. Američania tam držia Zelenského a Briti už uvažujú racionálnejšie a snažia sa do popredia dostať Valéria Zalužného, to je generál, ktorý má na starosti front. A vlastne vzniká tam rivalita a rôzne odkazy Zelenského Zalužnému, že prečo má viac mediálneho priestoru a podobne. Takže možno, že sa dožijeme toho vystriedania za reálnejšieho niekoho. No dobré, keby len prišiel reálnejšie, tomu, tak povedzte, čo by sa zmenilo? Poďme k podstate, mierové rokovania. No? Na mierové rokovania potrebujete teda obidvoch účastníkov vojny. Áno. Hej? No, tak ak ste si vypočuli Zelenského, tak vlastne on navrhuje rokovanie o miery bez priamých účastníkov konfliktu, teda to môže len totálny nejaký pojašenec. Herec. Akože navrhnúť, lebo on navrhuje, že budú mierové rokovania, kde o tom bude, dajme tomu, rozhodovať Európska únia, Veľká Británia, US a bude tam sedieť niekto z Ukrajiny. Bez prítomnosti Ruska. Áno. Tento nápad je naozaj to je geniálne, zlý scenár. Ale Orbán má zase opačný extrém, že navrhuje rokovania bez účasti Ukrajiny, že nech sa Rusko z USA dohodne a potom bude mier, za čo ho veľmi kritizovali. A pozrieme sa na tú históriu. A my ho kritizujeme za to? Nie, ja myslím, že to je reálnejšie. Pozrieme sa na tú históriu z pohľadu nejakých mierových rokovaní, hej? Tak ale dajme si ruku na srdce. Akože súhlasili by USA, aby napríklad Mexiku vrátili územie, ktoré zabrali v roku 1840, vojnou ho zabrali, hej? Ale ľudia nemajú radi ďalšiu históriu, tak potom poďme na tú novšiu históriu. USA doteraz sedia na územných ziskoch druhej svojej vojny. Oni okupujú Nemecko, Japonsko, základne sú v Taliansku, základne sú v Belgicku, základne americké sú v Holandsku. Okupujú desiatky ostrovov v Tichom oceáne, kde majú teda svoje základne a najvinnejšie samozrejme majú základňu aj v Kosove. To je územný zisk. Lebo druhá najväčšia základňa vojenská NATO v Európe je v Kosove, Bond Steel. Hej, 4 km štvorcové územia. A to bol cieľ, aby Kosovo vzniklo ako samostatné. Ovládli tým Balkán, to si povedzme tak, ako je. Hej, však Kosovo je integrálna tá súčasť toho Balkánskeho polostrova a ovládli Balkán. A už sú tam problémy tak, ako všade, kde vstúpi americká noha. Ja osobne si myslím, pri celej tej administratíve, ktorá je nie len okolo Zelenského, ale ktorá je aj vo vláde, ten Denis Šmihal, ktorá je v parlamente, nebude žiadna mierová dohoda. Ja ani v blízkej budúcnosti. Viete, keď bude mierová dohoda, keď sa jeden z tých frontov zrúti? Vtedy môže byť, ale momentálne obidve strany alebo obidva tábory si myslia, že oni ešte volačo idú získať. Hej, Rusi majú teraz denne okolo 15 km štvorcových postupy a to dlhodobo už asi mesiac. Zatiaľ nezamrzla Rasputica. Tie teploty, ako si správne podotkol, že sú Vysoké, síce nižšie u nás. Je tam tá bahnatá blatová časť. Hej, vojaci sa tam topia v zákopoch, majú pokolená vody. V Chersone je teplejšie ako v Bratislave v súčasnosti. Takže určitú zmenu môžeme čakať, keby tam prišli naozaj mrazy. Takže to by bolo, dala by sa nasadiť ťažká technika, ktorú Rusi hojne majú a ktorú Ukrajinci už nemajú. A ja si myslím, že nepríde k tomu nejakému extrémnemu nasadeniu. Ja si myslím, že tie fronty vydržia ešte minimálne do leta. Bolo nevýhodné pre Rusov, nie? Aj pre nás. Aj pre nás. Pre Rusov? Pre Rusov je to z hľadiska cien ropy super. Lebo napríklad za posledný mesiac mali rekord v objeme dodávok ropy. A už treba z 70% tej ruskej ropy som dnes čítal, berie India. To je obrovská krajina, ktorá doteraz komplikovane vozila ropu, síce Rusku, ale cez rôzne európske a podobné americké tankery. No a teraz Rusi zase len zásobujú svojou ropou
ale kupujú treba z ju Saudi a predávajú ako Saudsku do Európy. Takisto aj plyn, českí odborníci sa rozčulovali v diskusiách, že aké sú to sankcie, že my kupujeme skvapalnený plyn od Američanov, ale to je ruský plyn, oni ho kupujú od Rusov a vozia ho na tankerov a predávajú 4-krát drahšie, ako by nám ho predávali Rusi. Dobre, tento cirkus ľudí nevzdvihne k tomu, aby naozaj už sa rozhodli, že toto nedovolia? No hej, ako to je znovu tá filozofická otázka, ale že ako dlho budeme čakať na zmeny. To není. No? Keď čakať tak dlho. Ale, výborne, to Erika, nie je moc optimistické. Celý politický vývoj po druhej svetovej vojne hovorí jednu vec, že všetky tieto politické mechanizmy alebo tie štruktúry, napríklad ako je Európska únia, oni majú neuveriteľnú zotrvačnosť. Ako si už hovoril. Zotrvačnosť, čiže nebude žiadny rýchly koniec vojny. Muselo by prísť niečo, o čom teraz nevieme. Tak ako nejaké prekvapko. No, príklad, začiatok. Palácový prevrat v Moskve alebo palácový prevrat v Kyjeve. Bude skôr podľa mňa v Kyjeve. A to by mohlo až tak ovplyvniť? Myslíte si, že keď sa vymení tam niekto? No, ak by nastúpil Patrušev v Moskve, tak vojna sa zradikalizuje. Lebo Putin je taký, nech som povedať, že mierny on. Ľudomil. Ja si myslím, že je, pretože mňa ako neodborníka na vojnu jednoducho prekvapuje, keď si každý deň ráno vypočujem teda v správach, že aj dnešná noc bola tragická na Ukrajine, vystrieľali, ja neviem, 130 rakiet a zomrel najmenej jeden človek. Ja už tedy ako si hovorím, že keby to aspoň nedali tú vetu, ale ako povedať, že niekto ťa chce zabiť a zomrie, že aj tá veta najmenej jeden človek, no tak to je úplne šialené. Ako tak potom, ako môžu tvrdiť, že Rusi sú krvilační a chcú ich absolútne zničiť? No tak to... Nie, tak to... No vysvetlite mi, keď zomrie vo vojne jeden človek. Ide to o ruskú inváziu. To je nepopierateľné, hej. Áno, nikto to nepopiera. Rusi vojensky napadli druhý štát. Toto sú jasné fakty, hej. Áno. Teraz, keď si začala tú tému s tými raketami, no tak viete, povedzme sa takto. Už v marci 2022 Rusom mal dôjsť benzín, hej. Jednemu z najväčších výrobcov a producentov ropy na svete mal dôjsť benzín. Tak čo dodať k tejto propagande? Oni už má úplne zabláznosť. Čo dodať k tomu, že ľudia nerozmýšľajú, že keď takú vetu počuješ, tak musíš si povedať, že bože, nich nevtipkujú. Pozrite sa. Oficiálne stlačujú, a to je ukrajinská tlač, 29. a 30. decembra dopadlo na Ukrajinu 120 Iskanderov. Hej, plus tam boli útoky s tými dronmi. No, tak ja vám hovorím takto. Rusi musia mať tých Iskanderov 12 tisíc. Ináč by sa nechytili viesť nejakú špeciálnu vojenskú operáciu, pretože zase Rusi majú tiež nejaké vojenské plány. Tam je generálny štáb, ktorý musí počítať aj s vojnou z NATO, musí počítať aj s vojnou z USA. Ako tí, pozor, tí ľudia na vrchu nie sú úplní, akože to u nás hovorí debili, opilci. Nie. Tam zase tí ľudia majú isté vojenské skúsenosti oveľa väčšie ako my. Tak ja vám poviem zase, čo hovorí New York Times. Hej? New York Times. Rusko si pred vpádom na Ukrajinu veľmi pravdepodobne vytvorilo zásoby mikročipov a ďalších technológií potrebných na výrobu presne navádzaných rakiet. Hej? Ľudový názor. Rusi by si už dávno zbalili kufre a opustili by tú Ukrajinu, keby mali taký nedostatok tých elektronických súčiastok. Veď to treba pochopiť. Ja si pamätám, že spráčok to vyberajú. V októbri. To by boli geniálni ináč. Po prvom dni vlastne týchto raketových útokov na ukrajinskú infraštruktúru v októbri, tak Ukrajinci vyhlásili, že už na druhý deň nebudú mať, hej, žiadne rakety, že už minuli všetko. Hej. Takže keď si to zoberieme, že už prebehlo odtedy 100 dní a raket je stále hojnosť, tak už tedy si musia aj tí najzaritejší, ako náš jeden sused, uvedomiť, že Peťo, zrejme... Peťo, tomu never. Ja som počúval pred mesiacom jednoho analytika u nás, v našich médiách, vojenského analytika, teda, viete, pozor, má oveľa viacej priestor, ako by ste si mysleli. A ten povedal už pred... Generál Macko? Nie, nemenujem nikoho. Dobre. Nemenujem nikoho. Ja chcem povedať jednu vec. Ale oni sú za tú hlúposť platení. Pred šiestimi týždňami povedal, že Rusi majú maximálne 3 alebo 4 rakety. To je oficiálne zdokumentované. A že môžu pre možno byť 1-2 útoky. Akože, hej, takto to je tam akože povedané. Hej. Takže ľudská hlúposť je nekonečná, hlavne keď je podporovaná financiami rôznych tých neziskoviek. Media donesú hocičo. Tá téma s tými raketami je úžasná ešte v jednej veci.
Dneska povedal Vitalij Kličko, že dneska došla 30. je to publikované v tlači. Starosta aj v ukrajinskej. Áno, starosta Kieva Vitalij Kličko. On povedal, že Rusy vypálili 16 rakiet na Kieva a my sme všetkých 16 zostreli. A nasledujúci odstavec bol. A Vitalij Kličko, ináč je to publikované v anglických hovoriacich médiách. Alebo, ako, ja videl som aj video. Áno, a tam hovoria. A dopadlo teda 16 raket vystrelených, 16 raket protivzdušná obrana zlikvidovala, čo je totálna hlúposť, lebo protivzdušná obrana a protiraketová sú dve rôzne obrany. Mm-hmm. Úplne rôzne. A najlepšie na tom je to, že potom, Vitalij Kličko, a 40% Kieva je bez elektriky, bez vody a bez tepla. Áno. Po dnešnej noci. Takže oni 16 zo 16 zlikvidovali. Tie raketové útoky nastali o 2. ráno v noci. Trvali takmer do poludnia. Ľudia tam, keď si, to je až tragédia, keď si pozriete tie ukrajinské videá, ľudia to tam natáčajú, ako tisíce ľudí sedia v metre. Idú, o 2. ráno idú do metra. Hej? A no, to je to, čo som hovoril, že už tá propaganda začína končiť. Ešte prvých tých 8 mesiacov sa dalo niečo uveriť. Kým ešte chodili do kaviarní, do reštaurácií, kým im fungovala voda, kým im fungovali výťahy. Viete, aká je situácia napríklad s realitným trhom na Ukrajine? Minus 88% prepad. To sú ukrajinské zdroje. Mm-hmm. A ja sa, v podstate tam už neexistuje ani realitný trh. Oni tvrdia, že v takom Kieve, kto by si kupoval byt, keď tam má na prvom poschodí energie a roztrhaný vodovod a roztrhané kurenie. Nie, na prvom poschodí sú ešte tie prvé, druhé poschodie sú ešte predajné. Ale nech mi niekto povie, lebo tam sú 20 poschodové paneláky, bežne. Keď nejde či v Krasnodare, či v Moskve. Zabereš kočiarik, druhý no, deti na chrbát. Ako na 20. poschodie dopravíte teda napríklad kúrenie, či už drevo, uhlí alebo no. Čo? Bareli vody, aby si mal čo piť? Ja si neviem, predstaviť jednu vec. Na 20. posledie čo len trikrát za nevím z hore dole. Najmä keď máš 60 rokov. A už to je konečná. Čiže, a čo mladé zutekalo a čo staré nevládalo? Tie byty v tých výškových budovách a od Lvova po Charkov sú v podstate nepredajné. Je tam 12% akože 12% oproti minulého roku predali. Ako to sú ich zdroje, že neviem, kto tam kupuje. Nebojuje sa všade, no. No takto, len možno, že sú tam tie domy. Ale je tam aj strašný cenový prepad. Domy a byty na dedinách, kde vlastne sa nepočíta s nejakými vojenskými akciami. No, je tam ešte, niektorí ľudia to z nejakých futuristických alebo fantasmagorických dôvodov vykupujú. Je tam fantastický prepad. Niektoré tie byty stáli, a nevrem o nejakých luxusných penthouseov, bavíme sa o bytoch, nejakých trojizbových do 100 štvorcov, stáli vyše 100 tisíc akože dolárov. Kiev nikdy nemal nejaké extrémne, Kiev bol 10-krát lacnejšie mesto ako Moskva. No tak to bolo jasné. 10-krát lacnejšie, ale pritom mal len 4-krát, 5-krát menej obyvateľov, ale 10-krát lacnejšie mesto ako Moskva. No a tie byty z tých 100 tisíc, 150 tisíc dolárov klesli napríklad na 20 tisíc. A niekto si povie, že a možno kúpim. Tak špekulanti sa nájdú vždy. Niekedy je vojna, takže tak to... Tam, to je... Napríklad Michal Svatoš na tom serveri Michala Petr má zaujímavú teóriu o týchto ruských raketových útokoch a dronových, že a čo po nich bude. No? Že aký je skutočný cieľ raketových útokov. Vlastne na každú tú ruskú raketu, aj hociaké staré, pretože tie najnovšie tie kalibre, na ne je zbytočné niečo páliť, lebo tie nedostihne jednoducho tá raketa, tak sa vypália... Lebo nemajú protiraketovú obranu. Rádovo 10-násobne cenovo vyššie prostriedky, aby ju sa pokúsili zlikvidovať. No a samozrejme tie protiraketové prostriedky nie sú nekonečné, takže sa raz minú a protiletecké. No a keď sa minú, čo bude nasledovať? Už sa minula, buky sa minuli, to sú protiraketový systém a točka ešte točka sú nejaké S-300, aj teraz jedna dopadla. Ale už nemajú... Možno zámerne na územie Bieloruska. No a keď sa to všetko minie, čo bude nasledovať, potom už ruské letectvo fakt bude bezpečné a môže kľudne zhadzovať tie svoje bomby, ktoré ich má neuveriteľné množstvo a ktoré sú ešte presnejšie ako rakety, bez toho, aby bolo nejako ohrozené. Takže potom už naozaj môže prísť tomu kobercovému bombardovaniu, ako to bolo v Iraku zo strany USA. Ale nepríde to takto. Rusi, ak budú bombardovať z vojenského, alebo takto, ten útok musí mať nejaký logický cieľ.
Čiže Rusi nepotrebujú, ani nebudú bombardovať teraz. My tú sme frontovú Kiev, líniu by sa oplatilo. Môžeme sa baviť o nejakých priemyselných závodoch, lebo v podstate priemyselná výroba skrachovala na Ukrajine. Údaje zo Svetovej banky, že minus 55% výroby zastavené a minus 55% HDP, to údaje Svetovej banky. Čiže žiaden... Áno, a potom sa spojíme všetci a budeme tam posielať peniaze a budeme pracovať na obnove Ukrajiny. Čo no, si o tom budeš, pomyslíte? Budeš posielať peniaze do Ruska? No tak ja nebudem posielať peniaze. Ako vieš, ale počkať, ale ako vieš, že tá Ukrajina bude existovať? Ako vieš, že bude patriť do západnej zóny? Ako vieš? Čo bola teraz? Toto chcem, lebo, aby ste rozobrali. Lebo ty hovoríš, že budeme tam posielať peniaze. Okay, ako Európska únia? Ja no, Európska únia im odsúhlasila 18 miliard. Teraz im odsúhlasila 18 miliard, dokopy 40 miliard odchádza na Ukrajinu. A to im odsúhlasila, aby bojovali, ale potom už je plán, akože budeme sa zase všetci spájať a ako povedal ale náš pán... Ale ešte raz, pán... to, čo budú mať Rusi, a Rusi určite niečo z toho budú, tak tam nepôjde nič z Európskej únie. Neviem, či ste čítali tú víziu Medvedeva na ďalší rok, ktorej hovoril, ktorá bola dosť taká provokatívna a Elon Musk k nej vyjadril tiež nejaké svoje uznanie, že on nepočíta už potom s existenciou Ukrajiny, že čas si zobere Polsko, čas si zobere Maďarsko a podobne, ako no dobre, sme to vždy hovorili. Hovoríme to s úsmevom, ale možno, ako tie, sa vám zdá, časti... keď to pozorujete obidvaja a naozaj pozorujete z rôznych svetových médií, takže si dávate ten obraz ako mozaiku, tak mi povedzte, že je to reálne, lebo my sme na začiatku hovorili, že možno ide o to, aby sa teda tá Ukrajina rozdelila a aby vznikla nejaká nová rozhodnú výsledky vojny. A tie neviete. A ak mi niekto povie, že vie, aký bude výsledok vojny budúci rok, teda v roku 2022, ja osobne si myslím, že tá vojna sa neskončí skôr ako v roku 2024. Pokiaľ na nej budú všetci zarábať, tak ju takto, budú udržovať. Z jednoho dôvodu, lebo nemyslím si, že ani jedna, ani druhá strana nedosiahnu také významné vojenské úspechy. Ešte raz, Ukrajinci majú v ozbrojených silách, zložkách 1,2 milióna ľudí. Ako tu, keď Rusi dobijajú 5 mesiacov nejaký Bachmut, ale to by bolo na samostatnú reláciu, že prečo to tak vlastne je. A že, no tak hovor, však máme samostatnú reláciu. Že Rusi, takto, Ukrajinci už v 5 vlnách doplnili zdroje ako živej sily na ten front Bachmutu. Uh-huh. Čiže Ukrajinci tam mali nejakú 30-tisícovú akože posádku, ktorá to bránila. Tá bola zničená. Potom Ukrajinci dodali ďalších 10 tisíc na pokyn prezidenta Zelenského, to treba povedať. Lebo Valery Žalužný má úplne iný názor, on povedal, že musíme generál. Sa stiahnuť. Generál, hej, to je najvyšší veliteľ. Mm-hmm. Nie, najvyšší veliteľ, ten hlavný, lebo najvyšší je prezident, ale hlavný veliteľ toho frontu ukrajinského je generál Valery Žalužný. On povedal, musíme ustúpiť. Nie, oni nemohli ustúpiť, lebo Zelenský šiel žobrať peniaze do kongresu do USA, čiže museli bojovať. On ich tam nasekal ako do mlynčeka. Dobre, čo by sa zmenilo, keby ustúpili? Čo by sa zmenilo? V jednej časti vojna by sa Rusi by sa im dostali do vojenského tylu. Uh-huh. A Bachmut je dôležitý úzol železničný aj cestný. A to je, tam je prepojenie tých miest Bachmut, Soledar, Seversk. A hneď ako toto padne, to padne. To, ja ti pripomeniem, že toto padne do 3 mesiacov. Tak ostáva vám už len dve veľké mesta, Kramatorsk a Slaviansk. A celý ten Donbass, to znamená Donecko a Luhansko, vlastne to už jedno, ako to povieme, že okupanti to zaberú, alebo Rusi povedia, že oni oslobodzujú historické ruské územie. Alebo, viete, to boli územia, ktoré tam boli od roku 1657. Je to ruské impérium. Áno. Hej? No takže... dobré, ale neodpovedali ste mi ani jeden na to, že teda či... veríte tomu, že sa, ty si povedal, že rozhodne vojna, áno, ale, výsledky ale na fronte. Hej, len vždy sú nejaké plány v nejakých hlavách. Čiže oni sa potom môžu len zmeniť, ale ako, nie, rozhodne výsledky niečo... na fronte, nič sa nezmení. Všetko, až potom sa zmenia tie veci, o ktorých hovoríš, keď budeme vedieť výsledky vojny na frontovej línii. Áno, Mirka, ale skôr dopredu nie. Môžem vedieť, že ja by som si chcela uchmatnúť, ja neviem, vymýšľam si Lvov. To musím mať už v tej hlave. Ale to poviaci to majú pripravené. Ale vieš, na toto sú už dohody právne, kde tam už je pripravené zákonodárstvo, ktoré bolo Ukrajinou a Polskom schválené.
Čiže tá západná... Aj Ukrajina, aj Polska. Áno, ale veď tam bol trikrát prezident Duda. Napríklad Poliaci už môžu pracovať na Ukrajine ano. A podobne. Hej, Polska... Áno, môžu tam môžu zastávať funkcie. Polskí žoldnieri bojujú za záujmy Môžu zastávať funkcie Poliaci, ktoré by mohli zastávať iba ukrajinskí. Áno, tak ale to neznamená, ľudia. Že im časť toho územia patrí. Ale bude patriť. Videli ste, a to ste mohli aj u nás v médiách vidieť, ako sa boskával prezident Duda s prezidentom Volodymyrom Zelenským? Áno, majú takú láskavú povahu ako Andropov napríklad. Akože mne lišia sa no, veľmi v týchto jazyčkových. To neboli bosky Andropov a Brežneva. Toto bol obchod. Tam v tých prvých boskoch, myslím, Andropov, to bola politika. A moc, ukázalo sa, ja som mocnejší, ja si ťa objímem a hneď ti vtlačím svoj názor. Toto je obchod, takže, viete... Dobre, Zelenský to zobchoduje a čo ten hrdinský ukrajinský ľud, ktorý teraz ale získal Nobelovú cenu? O ten tam nejde. Na to sa pýtam. Ten prestane existovať pri takomto vyvražďovaní, ako prebieha. Viete ešte, aký je problém? Hovorí sa o ukrajinskom národe. A teraz hovorím o tých najlepších kvalitách všetkého, hej? Len problém je aj v tom, že Ukrajina je multikultúrna krajina, alebo bola multikultúrna krajina. Len isté nacisti to chceli zmeniť. Ako povedzme si na rovinu, banderovci sú považovaní v západných médiách za nacistov, takže ak to niekto počúva, nech si prečíta Jerusalem Post, sú to, alebo Jerusalem Times, je tam napísané jasne, že banderovci sú takí a takí. Dokonca verejné zdroje si aj hovoria, Bandera bol... Zločinec, masový vrah, nacista, ktorý vyvražďoval Židov, Poliakov, Rusov, Volinských, Čechov napríklad. Akože, no hej. A Ukrajinci si to nemyslia, teda... Doporučujem vidieť film Voliň. Nedoporučujem, ak ste žena, alebo teda, ako sa vraví, že precitlivé povahy, nedá sa to pozerať. Kto ešte aj po pozretí tohto filmu bude obhajovať túto nacistickú vládu, čo tam je, alebo banderovcov, tak to už je úplne šialenec. Takto, musí dôjsť k zmene režimu. A, no, to povedem si možno na obi dvoch stranách. Nevieme teraz, či tam prídu ešte militantnejší ľudia. Ešte na Ukrajine môže prísť niekto. Ešte? Uh-huh. Ale veď Zelenský si myslí, že je absolútny majster sveta. Ale Zelenský je šašverec. Lebo on len chce, áno, ale čo všetko dokázal tou svojou... Dokázal zničiť za tri roky krajinu. Ja chcem a toto mi dajte a toto musíme mať. A už aj v nejakých anketách aj u nás v televízii mladí ľudia hovorili, no. Že musia nám dať a nám dajú. A toto musíme, lebo to potrebujeme, musíme dostať. No to je to, čo som povedal vtedy, že oni sú pod nejakou podplyvom alebo to Ukrajina pod vplyvom nejaké černé mágie. Že oni si nárokujú veci, ktoré sú totálne v rozpore s reálnou situáciou, či už na fronte, alebo totálne v rozpore s ich ekonomickou situáciou. Alebo s ich ekonomickou politickou silou. To je asi dôkaz toho, čo všetko dokáže propaganda. Áno. Že čierne proste vidíš za biele a nikto ťa nepresvedčí, že to nie je biele. Pretože, vieš, keď sa pýtala na tú vojnu a tie mierové rokovania, no tak, aké sú vyjadrenia Banková? Banková to je sídlo prezidenta vlády v Kyjeve, hej? Tá časť, alebo tá štvrť sa volá Banková, kde teraz sídla budovy prezidenta vlády v Kyjeve. A tá ide tvrdo aj do polemiky aj s tými, ktorí chcú mierové rokovania. Čo oni nechcú mierové rokovania. Mm-hmm. Pretože napríklad poradca prezidenta Ukrajiny Michal Podoliak, tak ten povedal jasne. Všetkým fanúšikom reálnej politiky a krvavých dohôd s diablom, tak sa zbavte ilúzií. Táto vojna sa nemôže skončiť kompromisom na úkor ukrajinského územia a životov Ukrajincov. Rusko musí na bojisku určite prehrať a zaplatiť vysokú cenu za zločiny proti ľudskosti. Čiže to povedá poradca prezidenta Ukrajiny Michal Podoliak. On má takisto veľké slovo. Aj ten Andrij Jermak, to je druhý človek v štáte. Z hľadiska pozičnej sily. Druhý človek, Andrij Jermak je druhý človek v štáte. Kým poradca Arestovič, Alexej, to je Šašo, to je herec, stand-upista, no proste tam škoda hovoriť akože o nejakých vyšších politických rozhodnutiach. A on je veľmi dobrý, on má veľmi sledované tie YouTube kanály a tieto veci na Ukrajine. On tam má milióny sledovateľov. On tára 5. cez 9. ale robí to akože mediálne veľmi dobre. Myslím, no, teraz, keď táraš, tak ti rozumujú. Keď rozoberáš veci rozumne, no tak a teraz, nie je šanca rozumieť. Ak pôjdete na tie reálne veci, tak napríklad poradca ministerstva energetiky Alexander Charchenko, tak ten povedal, Kyjev bude mať na jar 2023 aj pri najlepšom optimálnom scenáre elektriku najviac na 10 hodín denne. Mm. A teraz to je ten rozpor medzi tou realitou. Tí militanti hovoria, my ideme bojovať do posledného Ukrajinca, my ideme bojovať a žiadne mierové dohody. A teraz prídete na tú skutočnú situáciu, ktorá na tej Ukrajine je
A ministerstvo energetiky povie, no ale my budeme mať na jar maximálne 10 hodín elektriku denne. To je najlepší scenár. Len... A opraviť tie škody bude trvať roky, aspoň tak tvrdia ukrajinské energetici. Niektoré tie škody nebudú opravené nikdy. Vec niekoľkých dní, to bude trvať roky. Nebudú opravené. Z jednoho dôvodu. A tá časť, ktorá nikdy znamená to, že nie sú tie transformátory. Mm-hmm. Ak jedna strana západná má 110, 330, 700, 20, dačoho, nejaké frekvencie, a tá druhá strana má 220, 440 a tak ďalej, tak je to absolútne nekompatibilné. Hej. Čiže aj keď nás vyzývali, že my máme dodávať, tak tie naše sa im nejak nehodia. Dobre, zabudla som povedať našim milým poslucháčom, že relácia je živá. Takže... Máme tu jeden mail. A počkej, nepredhrávame. A no, títo moderátori okolo mňa, to je úžasné. Každý už by chcel mať reláciu. Vydržte, chlapci, až do môjho veku a potom to pôjde. Takže sme v živom vysielaní, nepredhrávame, ako sa nám stáva niekedy. A takže nám môžete písať, aby ste vedeli. Telefonovať sa nám asi nepodarí, ale môžete nám písať nejaké postrehy, otázky. Veľmi sa tešíme a teraz... Jeden poslucháč Igor nám napísal, že mier na Ukrajine bude, až ruské tanky budú v Užhorode. Prajem si, aby to bolo čím skôr, tak samozrejme také veci nemôžeme schvaľovať, lebo by nás prišla pozrieť. Pán poslucháč, no. Pozor takže... na to, čo píšete, myslieť si môžete. Otázka. Ukrajina potrebuje mesačne 5 miliard dolárov na zaplatenie armády, žoldnierov a štátnej správy. Ináč by sa im to raz, dva rozpadlo, preto tam posiela EU plus USA hotovosť. Takže tak ďalší postreh. No, k tým peniazom treba povedať. No, je to jednoduché. Stále im dokážeme, myslím, ten západný svet, my patríme k tomu západnému svetu, stále im dokážeme posielať peniaze, lebo tie si vie Európska centrálna banka aj vo Frankfurte dá natlačiť. No, bohužiaľ, my nenatlačíme a posielame. Odborne sa to volá quantitative easing, čiže kvantitatívne uvoľňovanie peňazí. To spôsobuje u nás tú infláciu, pretože oni vykupujú vlastne to, čo tu nám vyrábame. Potom je nedostatok tovarov a to spôsobuje infláciu. No dobré, samozrejme aj sankcie. A k tým sankciám sa niekto rozumne u nás vyjadril. Teda viem, že Fico povedal, že vďaka ním, ako... Ale myslíte si, a teraz to je taká vážnejšia otázka, že kým sme v Európskej únii, máme šancu povedať svoj názor? Máme, akože máme teoreticky. Kým bude Európska únia... Ale ako to cítite? Nebudú, kým bude Európska únia v tom politickom košiari, aká je, sankcie voči Ruskej federácii nebudú zrušené. Buďme realisti. Nebudú, že? Jasno. Ja som si tiež myslela. Aj keď vidíme všetci, a teda vidia to Európania... Takto, musela by sa v prvom rade skončiť vojna. Mhm. No... No dobré, zase teraz premontujeme všetko na... Počkať. Všetci politici, to znamená, čiže americkí alebo bruselskí, povedali, ale ak sa tá vojna skončí za ruských podmienok, teda že by Rusi vyhrali, alebo ak budú mierové rokovania za ruských podmienok, tak sankcie budú pokračovať ďalej. No, to už dopredu vieme. No, ja len hovorím to, čo západná tlač hovorí. To sú oficiálne vyjadrenia. To znamená oficiálne vyjadrenia aj americkej administratívy prezidentskej. Biden povedal, no ale sankcie budú trvať ďalej, ak tá vojna skončí za ruských podmienok. Alebo ak bude nejaký mier. Ja osobne v ten mier v blízkej budúcnosti neverím. Nie, hej. Môže byť nejaké... Dobre, a nemohol by byť to taký ženský pohľad na vojnu? Že nemohla by sa vojna skončiť tým, že sa rozhodnú naozaj všetci vojaci, že nepôjdu? To by sa zrušil stalo ten front. Stalo sa to už niekedy? Aj v prvej svetovej vojne sa to stalo. Áno? No jasné. Ono sa to vždy nakoniec stane, ale musí to trvať dosť dlho, áno, tí ľudia prebudili. Neprišli sme, musia byť oveľa väčšie straty, to je ten problém. Tu je stále ten rozpor medzi poslušnosťou a morálkou. Aj u týchto ľudí, aj trebárs u našej vlády, že morálka je robiť to, čo je správne, bez ohľadu na to, čo vám prikazujú. No a poslušnosť je robiť to, čo kážu, bez ohľadu na to, či je to správne. No to sme videli v koncentrákoch a vo všetkom, že sa vyhovárali na nieko. Veliteľ povedal, prišiel príkaz, vyšiel... Počas covidizmu sme to videli ako vyšité. No, no a ty máš vždy také... Môžeme sa ešte vrátiť potom k Ukrajine, lebo vidím, Mirko, že ešte... Musíme od tej Ukrajine na chvíľu odpočinúť. Áno, troška si odpočiňme, tak ty máš vždy zdravotné okienko. Takže áno, máme tu... Dávam jingle.
Máme tu jedno dôležité hlásenie pre dezolátov v duchu toho, čo nám hovorili minulý rok. Takže ak ste počúvali predpoveď počasia, má mrholiť a má byť minus 2 a podobne. Čiže poľadovica a dezoláti bude poľadovica, ak nechcete zahltiť chirurgické oddelenia zlomeninami. Takže preventívne zasádrovať. Moja sádra chráni teba, tvoja sádra chráni mňa. Jeden nezodpovedný antisáder ohrozuje 10 ľudí. Spolu to dokážeme. So strašným smutkom duši spomínam naozaj na toto, keď mi tam nadávali ľudia, že nemám rúško, že teda ohrozila som presne, ako vravíš, 10, jeden dezolát ohrozil 10. No dnes sám sabaka, ja neviem, či si to postrehol. Zomrel mu kamarát, musím povedať, veľký tiež fanúšik vakcinácie. Nebudeme hovoriť mená, čest mŕtvým teda. A zomrel na niečo, čo mohlo byť? No vo veku 40 rokov v plnom zdraví sa zomiera väčšinou na to. A napríklad spomínali sme tu, že slovenský národ sa líši srdcom. A naozaj v RTV som počúval včera, že 700 000 ľudí na Slovensku má problémy so srdcom a je to čoraz mladší, hlavne v poslednom roku, to hovorili. Ale nevedia prečo. Takže určite to náhodne bude na celom svete, tá 40% nadúmrtnosť hlavne mladých ľudí, čo nebolo zaznamenané ešte v celej histórii aj poisťovníctva alebo sledovaní úmrtnosti. Ale tak Gates naďalej tvrdí, že je nás veľa, úplne otvorene neprestal s tým. Momentálne sme už prekročili hranicu 8 miliard a chcel by to zredukovať na 1 miliardu, čo teda ako... Nevyzerá dobre. Ešte veľa dobrej práce bude musieť odviesť Svetové ekonomické fórum. Alebo Pfizer. Bill Gates a Pfizer. A, no dobre, smejeme sa na tom, ale momentálne je vlastne akože už propagandisticky pripravené, že WHO má byť najsilnejšou organizáciou, ktorá by mala celosvetovo riadiť, keď príde Svetové zdravotnícke fórum. Áno. Teraz už sa snažia vyviňovať prezident WHO, hovoril, že WHO nikdy nevyhlásilo pandémiu. Ja som mal 20. marca vlastne iba prejav, v ktorom hovoril, že možno príde k epidémii na to, aby bolo právne vyhlásená nejaká epidémia alebo pandémia, by muselo zasadnúť to veľké ich zhromaždenie a schváliť to a podobne, a k tomu nikdy neprišlo. Žiadny oficiálny dokument nebol vydaný a všetka táto šaškáreň a to nutenie a to zbavovanie ľudských a občianskych práv bolo iba na základe, že možno príde k pandémii alebo k epidémii. Takže žiadny právny záväzný dokument a ako hovorí Soňa Peková alebo aj iný, žiadne vyvinenie nebude, že my sme nevedeli, ako hovoril Matovič, že my sme nevedeli A nakupovali sme testy, aj keď sme nevedeli. Špina mutovala a podobne, či ako tomu hovoril. Takže žiadne také nebude. Budú príjmané dôsledky. Najvyšší súd Floridy na žiadosť guvernéra Rona, čiže Ronalda DeSantisa, bude vyšetrovať covidové zločiny. Tak preto je to vrhanie špiny z RTVS dnes, čo sme počuli na DeSantisa. Tak dúfame, že aj niečo vyšetrí a že to nebolo iba populistické gesto. Ale niektorí ľudia, čo je šialené, predali dobrovoľne to svoje zdravie a život za účasť v lotérii, za 300 eur, alebo možnosť cestovať a nakupovať si v niektorých obchodoch. Tak to je podľa mňa najviac. A u nás dôchodcovia, ktorí za 300 eur... Hej, za 300 eur. A ešte sa tým Matovič chváli, keby Matovič aj Krajniak, že jednoducho dôchodcovia dostali zvýšené, keď sa nechali si pichnúť dávku smrti, tak ale dostali všetci, zvýšené. Ale nie všetci, niektorí to nestihli. Ja chcem pochváliť Slovákov, pretože naozaj my sme v tej tabulke tých, čo sa nedali zaočkovať, najmä medzi tými starými, sme dosť dobrí. Napríklad slepecký pes je naučený nevykonať nezmyselný príkaz, keď vidí, že by to mohlo ohroziť alebo toho jeho pána.
No a teraz treba takúto vec naučiť aj ľudí. Takže polovica ľudí to chápe u nás a polovica nie. A zaujímavé, že sa to tak prekrýva, že tí, čo veria propagande, veria jej slepo vo všetkom. Či už v očkovaní, v rúškach, v testovaní, v Ukrajine, v lockdownoch, jak som spomínal, v tej Ukrajine, alebo v tom, kto je dobrý a kto je zlý. A je časť ľudí, ktorá neverí propagande, ale používa rozum, alebo si to pozriete informácie aj inde. No áno, z hľadiska duchovného rozvoja sa svet momentálne rozdelil, takže sa už spojiť nebude nikdy dať. A na tých, ktorí veria systému a naozaj si nechajú presne nahovoriť všetko, a potom na tých, ktorí majú zdravý rozum, a tých bude treba odstraňovať, lebo na tých, ktorých už získali, že veria systému, s nimi nebudú mať problém, aj keby došla ďalšia. Ja počujem trávu raz v tom, že teraz už začalo, že ako z Číny, aby sa zakázalo bez testov prechádzať do rôznych štátov Európy. Že v Číne je teraz veľký nárast, že aj 5000 ľudí denne, ale keď to prepočítate na ten počet obyvateľov, to nie je až tak veľa. Že keď to, a preto si myslím, keď že to zoberete tak na ten počet obyvateľov a prepočítate, jasne, tak to je ako keby na Slovensku 20 ľudí denne. Keď to zoberieme, že posledných 30 rokov zomerelo na Slovensku 150 ľudí denne, a tí najstarším, keď mali 5 chorôb smrťiacich alebo 3, boli morbídni pacienti a zomreli a urobili im nejaký výter a povedali, ten má, pozrite, pozitívny test, tak to určite zomrel on na COVID, nezomrel na toto, na tie svoje iné choroby. Tak dostávali za to aj peniaze. Tí, dostávali tak dokonca za to peniaze, aj nemocnice, aj doktori a podobne. Lebo COVID bol viacej platený, aký niekto zomrel na zápal pľúc alebo niečo iné. Dobre, len ja si pod tým, čo teraz takže začalo. Takže nie je to veľa ľudí, 5000 denne na Čínu, hej, takže To, čo teraz začalo podľa mňa, je vlastne vnuknutie myšlienky, že teda existuje vírus a môže sa roznášať. Preto keď ty logicky na to ideš, že nie je to tak veľa a všetko, to nám nepomôže, ale v pozadí toho celého môže byť, že predsa sme tých Číňanov neustrážili a máme tu teraz zase vírus, ktorý nevieme, ale ako reaguje. Ale veď aj u nás je strašne veľa teraz chorých, ale už tomu hovoria chrípka. Zrazu je to chrípka. Sice ľudia nemôžu bojovať aj na Ukrajine, aj s covidom. Putin im za 2 dní zlikvidoval celý covid. A prečo? Putin vyhlásil špeciálnu vojenskú operáciu a do týždňa bolo po covide. Hej. To je fakt. A zaujímavý bol tvoj názor, že prečo? Lebo by tí ľudia sa vlastne zbúrili, keby ich dusili zo všetkých strán. Povedzme si, ako to bolo. Však do Európskej únie prišlo pomaly 11 miliónov ľudí. 11 miliónov dokopy všetkým. Ušlo z Ukrajiny. Do Ruska ušlo 6 miliónov. To nie je pravda, že do Ruska nikto nešiel. Do Ruska odišlo z Ukrajiny. 6 miliónov. Bavíme sa o ruský situácii. Ruský hovoriacich zrejme. Bavíme sa o situácii po 24. februári 2022. V Rusku je 6 miliónov, do Európy a teda do celého sveta z tej Európskej únie ušlo ďalších 11 miliónov Ukrajincov. Na Ukrajine momentálne pod 20 miliónov ľudí. A keď si to povieme k tomu covidu, tak ja som nemohol rok ísť k babke a ona ku mne, ak som bol testovaný, očkovaný, vakcinovaný, niečo všetko možné, a oni sem pustili 11 miliónov ľudí. Bez testovania. No a to je presne. Tam bol ten rozpor s logikou. No ale testy sa museli minúť. Mesiac predtým som sa musel testovať. Ani na sekundu. Mesiac predtým som sa musel testovať a oni sa potom pustili na Slovensku cez milión ľudí. A starí ľudia zomierali na smutok. A no. To bolo šialené, ale to je otázka na teba, že momentálne u nás nie sme tak zahataní teda tými ľuďmi, ktorí prichádzajú z Ukrajiny, alebo aj zo Sýrie a všetko. Ale je to Sme zahltení, nesúhlasím s tebou. Dobre, nie je ich tak veľa ako inde. Akože by nie, na 5 miliónové Slovensko ale niekoľko 100 tisíc ľudí je veľa. Ale lekári hovoria, že prinášajú strašné choroby. Tak tam je väčší AIDS ako u nás. Ale len teraz napríklad, keď profesor Krčmery zomrel, teda úprimná sústra z jeho rodine, ale pre mňa to bolo veľmi kontroverzný človek a verím. Vtedy som sa zamýšľala celú noc, keď bola správa, že zomrel,
že vlastne, či naozaj neplatí, že cesta do pekla je dláždená dobrými úmyslami. On zrejme fakt mal dobré úmysly. To potvrdzuje história, hej. Že ako chcel, určite chcel pomáhať, ale to neznamená, že to naozaj robil, lebo aj čo som tu mala v relácii pani Michalikovú, tak hovorila, že v tej Afrike nikto nechcel, aby si ich očkoval. Ja. A čo keď ten človek s tým, aj som to dieťatko umreť, keby umrel, tak bude šťastnejšie, ako keď sa tam trápi. V Afrike a inde vo svete, keď došli títo vakcinátori, tak ženy brali deti a utekali do pralesov celé dediny, lebo vedeli, že veľa detí po tom očkovaní zomre a že veľa žien bude neplodných a podobne. No a takže musel mať z toho zrejme aj on určité duševné stavy, keď... Keď to videl, že to nechcel. Ne, asi tomu tak veľmi veril, pripúšťajme. Ale prvý ľudia, očkovaný... Počúvaj, ty si povedal teraz... Prvý očkovaný to už má... Povedal si jednu veľkú myšlienku, že musel mať z toho duševné stavy. A teraz sa pýtajme. A aké musí mať pán Zelenský, Volodymyr, prezident Ukrajiny, duševné stavy, keď on za 3 roky zničil 40 miliónov Ukrajinu? A každý deň svojou vlastnou jedno, politikou. že zase lebo, umierajú každý lebo pozor, deň. Nikto... On, podľa mňa počíta tie miliardy, čo mu pribúdajú aj za tie rôzne obchody so zbraňami do Afriky a podobne. A... Vieš, čo bola najväčšia tragédia, že pred 6 rokmi, keď on sa teda ešte nebol prezidentom, bol vtedy najpopulárnejší komik na Ukrajine, to jednoznačne, že bol najpopulárnejší komik, aj teda skvelý obchodník, tak tam bola, tam sa ukáže niečo o tom charaktere toho človeka. Takže, on kým sa stal teda tým prezidentom, tak on si urobil strašnú srandu na Kryme, nie je voda, a teda ten teroristický kievský režim porošenkovský, a to bol teroristický režim, on zablokoval ten severokrymský kanál a teda tí Ukrajinci nemali tú vodu. Hej? A on si urobil z toho strašne veľké ľudia srandy. Na Kryme. No a teraz názory ľudí sú také, no tak ten Zelenský to bohovsky dobre vedel, lebo ich karma dobehla. Teraz tá voda na Kryme je, ale nie je voda, teplo a elektrika nie je na Ukrajine. Pretože on sa stal tým hlavným bojovníkom za tú demokraciu a tú spravodlivosť. A on v obrovských, veľkých kyjovských kluboch, a na to sú miliónové videá, ukrajinské videá samozrejme, žiadna propaganda, a na to sú akože obrovské videá, tak on si tam sršal vtipy o tom, ako oni v tme, tí Krymčania, lovili vodu a všetci sa v tých plných sálach na tom rehotali. A teraz sa pýtam, a teraz sa pri tých sviečkách už nesmejete? Chápete, kde je tá morálka? Veď to bol teroristický čin, keď im vyhodili tie vzdušné, tie stĺpy vysokého napätia, ktoré viedli elektriku na Krym. Môžete si to zobrať akýkoľvek právo. Bol to teroristický čin aj podľa ukrajinského práva, aj podľa európskeho práva. Lebo vy, keď vyhodíte ďalkové vedenie vysokého napätia, kde 2,6 milióna ľudí ostalo bez elektriky, bol to teroristický čin. Lebo takisto to bol... zastavili vodu na Krym. Áno, a takisto oni zablokovali ten severokrymský kanál, ktorý vybudovali komunisti, bolševici, to už jedno, ako to nazveme, a to bol takisto teroristický čin. A prečo sa tento bojovník za demokraciu, prečo celá Európska únia nepovedala, počúvajte ma, ale vy 2,6 milióna Krymčanom, čo je na tom paradoxné, oni ich považovali, že je to súčasť Ukrajiny. Tak vy chcete, teda, že ten Krym je súčasť Ukrajiny a my vám zastavíme vodu, zastavíme elektriku. A kde tam nájdete logiku? Vlastných ľudí držíte bez vody a bez elektriky. Lebo, viete, Gorbačov... A to trvalo roky. To trvalo áno, 6 no, rokov. Takto. Rusi im tam potiahli elektrické káble z Krasnodarského kraja. To je tá časť, ktorá je oproti Kerču. Tá elektrika tam išla do 2 týždňov. A Rusi tam dokonca ako okupanti postavili aj tepelné elektrárne. Hej, čiže... Ale s vodou bol vždy tam problém. No, robili sa hĺbkové vrty a odslovalo sa to, ale veľmi sa to kazilo. Tiež sa ťahala voda cez teraz... nový most. A tiež to nebolo dostatočné pre poľnohospodárstvo. Sú ukrajinské videá, ktoré ukazujú, ako tečie ten severokrymský kanál. Hej. Ale chápete, čo je to za morálku? Ja som sa vtedy rehotal, že tí ľudia sú bez vody, v tme hľadajú vodu, nemajú elektriku. Ja som sa, ako myslím, teda ten Zelenský sa z toho rehotal. A rehotali sa na tom aj tí Ukrajinci. O tom sú milióny videa, to nie je žiadna propaganda. No karma je zdarma, to je profesor Krčméry, si pamätám na jeho video, keď hovoril, že účinky vakcín spoznáme až za 5 rokov. Treba sa s tým zmieriť, hej? Takže... Tak to bolo čestné. Iba tí ich spoznajú, čo dožijú.
No veď práve. No, alebo 5 rokov je strašne dlhá doba. No, dobre, ale ja si myslím, že preto sú vojny, že svet je v kríze morálky. Nie je v kríze ani energetické, ani iné. Som hovoril, že morálka je robiť to, čo je správne, a nie to, čo nám kážu. Napríklad, či je morálna tá tenistka, myslím, volala sa Camilla Giorgiová, to je talianská tenistka, ktorú teraz odsudzujú za to, že mala falošné potvrdenie o očkovaní, teda falošný COVID pas. Teraz ju odsudzujú, však právo nemá áno, ísť dozadu. Tak nie, ale akože ju médiá linčujú a podobne a snažia sa jej robiť dusno a podobne. Napríklad taký tenista Novak Djokovic povedal, že sa nedá a nevybavil si tam ani ten falošný COVID pas. A dnes ale, je v Austrálii. Hej, boli tenisti ako Rafael Nadal, alebo ten z Gruzie Basilashvili, alebo francúzsky, o ktorom priamo písali Monfils, že to má z vakcíny, jednoducho kolobovali počas tých turnajov, mali dýchacie srdcové ťažkosti. Čiže a podobne. Čiže ti sa určite dali zaočkovať, ti nemali falošné. Ti sa dali, hej. Ale tí, ktorí s úsmevom a ukazovali, tak a ty si nepozeral nejakú štatistiku, že koľko tisíc mladých športovcov zomrelo od očkovania? No za rok to bolo vyše 1000, jak som tu raz spomínal, sú videá, majú hodinu a pol a každému je venovaných 5 sekúnd, ako pred kamerami padol. A potom je ukázaný ešte článok v novinách s jeho menom a fotkou. Takže vyše 1000 za rok, čo predtým padalo ich za rok, tak 5-6, že prehnali rôzne tie steroidy a podobne a tréningy. A že nakoniec fakt padli jak ten maratónsky bežec s roztrhnutým srdcom, ale za rok 1000 športovcov, tak s tým nikto nepočítal. To je už významný náraz, tak ako je významný náraz u tej nadúmrtnosti. Napríklad Peter Sagan má moje sympatie, že určite sa nedal zaočkovať, lebo ak si pamätáte, nájdete si to v médiách, aj v oficiálnych, mal problém s políciou v Monaku, keď bol opitý, tak mal tam nejaký konflikt s policajtami a keď sa opýtali, že prečo, teda zautočil na policajta a podobne, povedal, že bal som sa, že ma chcú zaočkovať, takže určite. A možno to myslel vážne, a nie ako vtip. Ne, vážne to myslel, on je taký úprimný, takže to ano. Má nadľad. Veľa športovcov je takých úprimných. Teraz norská politička, veľa týchto politických vyhlásení bolo v rôznych parlamentoch, v rôznych krajín, ale norská politička mala teraz za posledný týždeň Susan Hertová, Heart, čiže ako srdce, mala veľmi emotívny prejav, že 60 tisíc Norov je ťažko zdravotne postihnutých vakcínami. Naozaj ťažko a že ona s mnohými ako komunikuje, že ktorí boli predtým zdraví, nejakí boli morbidní pacienti a že dali im vakcínu, tí väčšinou to majú za sebou už. A samozrejme, príčina úmrtia sa oficiálne ani nie je taká, že by sa mohlo napísať, že je vakcína. Ešte, že šťastie, že nie vždy to bola vakcína, že niekedy to bola aj fyziologický rozstok. Vždy sa napíše niečo iné, ale však vieme, aké sú teda vedľajšie účinky. To je jedno, že o pánovi Krčmeri najprv hovorili, že mal obojstranný zápal plúc, lebo aj ten zápal plúc, aj embolia je vedľajší účinok vakcíny. Takisto ako je to infarkt, ktorý vyvolajú krvné zrazeniny. Zápaly o srdcovníka. Zápal srdca, rôzne zrazeniny, ktoré spôsobia roztrhnutie ciev a rozliate krvi do mozgu a podobne. Takisto priónové ochorenia, napríklad Kreutzer, Jakobov syndrom, ktoré je smrteľné ochorenie, čiže ekvivalent šialených kráv alebo klusavky u oviec. A takisto, ako upozornil aj profesor Stanek, že tieto choroby spôsobené priónmi, Alzheimer a podobne, majú už teraz obrovský náraz 15-ročné deti, čo nikdy nebolo, aby mali 15-ročné deti po vakcinácii. Samozrejme, takéto veľké problémy. Tie deti už budú mrzáci do konca svojho krátkeho života, dá sa povedať. Existuje na to nejaký liek, čo sa vyrába na Orave, len som zabudla jeho názov. V lekárni nie je dostať. A ten skutočne akože pomáha istým spôsobom odstraňovať, alebo neodstraňuje, ale bráni tomu, aby človek dostal
z očkovania buď infarkt alebo zápal srdca. A znovu zopakujem, že v roku 1989 mRNA vakcíny bol prijatý patent na ne. Jeden z týmu, dá sa povedať, že hlavný človek, hoci ho vyhadzujú z Wikipédie a encyklopédie, bol Robert Malone, ktorý upozornil na to, že nikdy sa nesmú použiť pre ľudí, pretože sa robili dostatočne dlhé roky pokusy so zvieratami, ktoré naozaj zomierali na desiatky rôznych príčin, ale nedožili sa normálneho veku a v porovnaní s tými zvieratami, ktoré žili v tej istej laboratórii a nedostali mRNA vakcíny. A už teraz, bez toho, aby sa poučili Slovenský rozhlas Trebars, keď uvediem ich, lebo ostatné si nevšímam, tie sú súkromných rukách, ale tento by mal byť platený z našich prostriedkov, tak reklamuje mRNA vakcíny, pozor, na čo? Na očkovanie žien, aby nedostali trebárs rôznymi týmito vírusmi rakovinu maternice alebo ženských orgánov a podobne. mRNA a matky to dávajú 14-ročným dcerám a odporúčajú. Ja poznám viacero ginekologov, čo došli matky s dcerami za nimi a ešte v minulosti a pozerali sa, prosím vás, nedajte si to dieťa očkovať, bude neplodná, bude mať problémy. Tých vírusov je 300 druhov a to je proti jednému z nich, akože to je zbytočné úplne a iba jej môžete skomplikovať život. Takže čestný ginekolog to povie, ale ten, čo bere 15 eur za kus, že to do niekoho pichne, a robil to jak na bežiacom páse aj pri covide, tak ten vám to pichne s úsmevom. Takže znova... Ale zase je to presne to, o čom sme hovorili, že jednoducho tí ľudia, ktorí rozmýšľajú zdravým rozumom, tak ako nemôžu podľahnuť. A tí ľudia, čo veria systému, že áno, očkovanie, dali sme sa, už keď sme boli mali, nás očkovali potom, a čo to je, to je ale v poriadku. Ale to je niečo iné. To... Samozrejme, že je to iné. Ale ako, mRNA vakcíny sa použili prvý raz. Áno, ale keď podľahneš tým médiám, tak oni ti nahovoria. Tak, jak si povedal, že moja sadra chráni tvoju sadru. No, a teraz sám Sabaka povedal, že preto sú tu také obrovské chrípkové, už vyhlásili, že je chrípková epidémia. Áno. A vlastne on povedal, že preto, že nosili deti rúško. Hej, ale keď sme to my hovorili vtedy, presne, tak sme tak boli konšpirátori. Nepremorili sme sa, lebo proste dýchali sme svoje vlastné vírusy naspäť a jednoducho teraz to priznal. No len, kedy všetci títo budú nejakým spôsobom. Ja nechcem, aby sú do basy alebo niečo, ale minimálne nech... Aj Soňa Peková hovorí, že ich musí vlastné svedomie najprv začať hrysť. No ale ich vlastné svedomie nebude hrysť, lebo v tých médiách táraš to, čo chce tvoj majiteľ. Hej, a zabudnime na to, že by existovali nejakí politici, ktorí vládnu, alebo nejaké médiá a novinári, ktorí hovoria pravdu. Neexistujú. Existujú iba majitelia bank a korporácií a ich bábky. No a potom my, ktorí teda naozaj na tomto nemôžeme zarobiť a ktorí tomu venujeme srdce a čas a aj bojujeme s troškou odvahy, že kedy, lebo momentálne, ako keď čítam svetovú tlač, tak všade sa začínajú znova a myslím si, že v roku 2023 to bude platiť, že sa začínajú uťahovať opraty a bude sa likvidovať všetko, čo je slobodné, pod rôznymi ak si to rúškami. Ľudia, ak si to ľudia nechajú. Ale ľudia sú všímaví. Napríklad teraz si ľudia fotili, že tie testy, čo teraz predávajú na COVID a chrípku, sú tie isté. Tam je, že združený test na COVID a chrípku. A zároveň pravdivo dodávajú, že nikdy ani žiadne iné neboli. Čiže všetky tie COVIDy, čo boli minulé 2 roky, keď sa hovorilo, že je nulový počet chrípok, tak mohli byť aj chrípky. Je jasné, že koronavírusové infekcie sú za 30% všetkých týchto chrípkových stavov rôznych, že chrípka je široký pojem, ako jednoducho máte teplotu a podobne. Aj predtým, ako bol COVID, tak 30% bolo koronavírusy. A koronavírusy boli vždy bežnou súčasťou... A dalo sa zomrieť aj na chrípku. ...ľudských organizmov, hej? Takže to nebola žiadna novinka. No a tak, ďalšia vec, no. Vlastne COVID
ako taký COVID-19 by naozaj zanikol v priebehu pár mesiacov, tak ako hovorila Soňa Peková. Jednoducho príde, je to umelé, nedokáže to žiť a zanikne. Dobre, lenže ďalších 8 tých rôznych vln bolo zase vždy iný vírus, čo má aj Soňa Peková, aj kopu iných laboratórií vydokladované, že to bolo vždy umelo vypustené. A vieš, aké sú konsekvencie celej tej covidovskej histórie? Aké? No, ja to tak odľahčím. Najhoršia smrť je z vyplašenia. Presne. Oni vyplašili také množstvo ľudí, oni zastrašili také množstvo ľudí, médiá, v podstate ľuďom ukradli zdravý rozum. Samozrejme. A pozor, strach je smrteľný zabiják. A chronický strach vás dokáže zabiť. A takisto psychicky, aj ten strach. A dokážete aj psychicky, prečo deti sú choré a sebevraždy, presne, samovraždy páchajú a proste ako... Zvlášť deti sa dajú ľahko vystrašiť. Ja si pamätám, že definíciu detstva, že čo je to detstvo? Detstvo je vek alebo čas, keď idete po tme v noci na záchod a tešíte sa, že vás nič nezožrelo, keď sa vrátite. Áno, veď každý straší bubakmi. No a ono to naozaj, ten strach teda útočí na mnohé orgány, takže to, čo nedokázala tá injekcia, tak teraz to nahradil strach vojny. Hej. Teraz som nahradil strach vojny. Ale my máme strach z nedostatku, lebo sme stále energii, chudobnejší, hej. Takže my máme naozaj strach z nedostatku. A veď neustále, koľko teraz, polovica dôchodcov je už pod hranicou, polovica, to je 600 tisíc ľudí, je už pod hranicou chudoby. Veď to ako, potom nemaj strach. A to ešte kedysi starí ľudia boli zvyknutí, že si ešte našetrili na rakvičku. To ešte bude problém naozaj aj s pohrebnicom, lebo mladí ľudia nemajú, starí ľudia nemajú a... Pochovávať na dlh, jak bolo. Ale vážne, bude sa pochovávať na dlh. Za otroctva. Takže potrebujem sa predať do otroctva, by som ja, že som pochoval rodičov. Zo všeobecňujúce názory a rôzne absolutistické názory, nie som ja ich prívrženec. No, keď sa dotýka 600 tisíc ľudí, tak to už je akože... To je oficiálne z krajniakových úst, že to je už pod hranicou chudoby. Po druhej svetovej vojne sme boli na tom určite horšie, ako sme v roku 2022. Dokonca dnes je z tej výročia vzniku Sovietského zväzu, 30.2022. A povedme si na rovinu, že to Rusko, napriek tomu, že je tam tá strašná vojna, tak je na tom oveľa lepšie, ako bolo v roku 1922, keď bolo po 8 rokoch vojny, však tam sa bolo od roku 1914 v kúse. Dobrá, teraz ako nechceme, lebo potom ti poviem na to taký vtip, ktorý vlastne hovorí, že stále sme sa pýtali, že kedy dobehneme Západ. A teraz sa budeme pýtať, že... Kedy sa vrátime naspäť presne, do toho blahobytu za socializmu. Takže a pomaly to nie je ani vtip. Nie som ja až taký fanúšik socializmu. Ja vám poviem prečo. Ani my nie sme fanúšikovia socializmu. My len hovoríme o tom, že čo momentálne, reálne sa týka polovice obyvateľstva. No, no nebudeme takí bohatí, ako sme boli do roku 2019. Ako celosvetovo ľudstvo schudobnie, s výnimkou možno nejakej Južnej Ameriky, prípadne nejakých azijských štátov a plus neschudobnie. Ty už nemajú kam schudobnie. No pozor, bavím sa napríklad o Arabských Emirátoch. Dobre, tak to je... Alebo Saudskej Arábii, alebo ale chod Oman. Sa pozrieť do Peru a chod sa pozrieť do ďalších krajín. Ja som bol napríklad na Tajvane, to je ďaleko východná Ázia, hej. Bol som tam 2 mesiace, mi to pripomenulo, pretože tam bola aj tá Nancy Pelosiová. Viete kto? To je vlastne speaker House of Commons, ako teda republikánov v kongrese. A vôbec im teda nepomohlo, alebo Číňania sa ich hneď naštvali a začalo sa vojenské cvičenie a dobre ich vydraždila. Takže to bol ďalší krok. Ale tak vraj jej to Biden nedovolil, aby tam išla a ona napriek tomu. A tak ona má 80 rokov a niekedy mám problém s ľuďmi teraz v tom veku, akože. Mne sa ináč páčil ten vtip Zelensky a Nancy Pelosiová, ako sa ona vyzlieka pri posteli a Zelensky sa tvári dosť vydesene a ona mu hovorí, že za tých 40 miliard to musíš vydržať. Áno. Bože. Áno. No dobre. Ja sa ešte vrátim k tej jednej veci, keď si sa pýtala na tú vojnu. Ale že či vojna, či nie je vojna. Áno. A viete, čo naše médiá vôbec nikdy poriadne nevysvetlili? Príčiny vojny. Nie, povedzme si, ako to vlastne je.
Ono, to je jeden problém a to nikdy nebolo poriadne vysvetlené, pretože tam, ak mali Rusi predstavu, že Zelenský má teda rozum a bude chrániť životy tých Ukrajincov, to, čo hovorím, on ako prezident mal povinnosť chrániť život svojich vlastných obyvateľov. Za to zložil prezidentský sľub a to mal robiť. A on to všetko zničil. Hej? Lebo on je ten volebný podvodník, ktorý ľuďom slúbil, že do 3 mesiacov ukončí vojnu, občiansku vojnu na Ukrajine. Tam s tým Rusko nemalo nič. A ak teda on, alebo teda Rusi, počítali z toho, že Zelenský má rozum a že teda nechá sa obsadiť podobne ako my v ČSSR, v tom 68., tak to bola predstava naivná. Pretože ten Zelenský, on úplne prijal tú výzvu a on si povedal, super, ja mám dohodu s Američanmi, budú ma brániť, budú ma logisticky zásobať, budú mi dávať kozmickú natovskú rozviedku, budú mi dávať zbranie, muníciu, peniaze, všetko. Tak tam bola tá naivita, povedal som toho Ruska, a to nie je vysvetlené, lebo ešte raz. Ten Putin to naozaj plánoval ako nejakú špeciálnu vojenskú operáciu a teda on to zamýšľal s iným priebehom. On totiž chcel zmeniť režim v Kieve a on nechcel tú Ukrajinu v podstate ani dobiť. On, lebo totiž nemohli ju dobiť, to vám povedia všetci vojenské analytici, do 190 tisíc ľuďmi vy nedobijete 40 miliónovú krajinu, ktorá má 600 tisíc kilometrov štvorcových. 12-krát väčšia krajina ako Slovensko, tak vy ju nedobijete, ako vojensky ju nedobijete, so 190 tisícami. My sme si už povedali, že... No, Rusi... Ja si nemyslím, že ju chcel dobiť. Nie, on nechcel, tam išiel ne? Zmeniť režim. No? On išiel zmeniť režim. To im nevyšlo. On by ten kievský nacistický režim vymenil, hej? Tak to si povedzme, lebo toto je prípustné. Áno, to by režim, bolo zaujímavé, režim, to vyšlo. Režim môžete povedať, že je taký a taký. Veľa ľudí pri tom nezomrie, no. Režim sa zmení. No a tu treba rozličovať to, že ten Putin, on vlastne chcel nie obsadiť tú krajinu, on chcel zmeniť ten režim. A to je ten veľký rozdiel. Vojensky dobiť krajinu a zmeniť režim v hlavnom meste a v podstate tá krajina bude fungovať iné, len namiesto amerických bábok by tam boli ruské bábky. Áno. To si tak, že to povedzme, hej. Čiže namiesto amerických bábok by tam boli ruské kukly. Tak to oni hovoria. No a teraz, aké sú rozdiely v tom, napríklad ako to bolo u nás, v tom 68. Tak to je diametrálne, pretože výsledkom invázie tých vojsk, tej Varšavskej zmluvy do ČSR v roku 68, bolo niekoľko desiatok mŕtvych, tam sa hovorí možno, že 100. Dopravné nehody väčšinou. No, 100, dajme tomu. A pozor na to, že nás vojenské obsadilo 550 tisíc vojakov, 5 armád Varšavskej zmluvy, tak tie škody boli minimálne na tom Československu. Ako ozaj miniatúrne, hej? No tak, lebo to tak bolo vymyslené. Oni zaliezli do kazárne a nesmeli vyliezať. Ale teraz si povedzme, aké sú výsledky práce Zelenského a NATO na tej Ukrajine, keďže oni to poňali inak. Tak výsledky sú minimálne 150 tisíc mŕtvych. To je číslo, ktoré ako je verifikovateľné. Minimálne 400-500 tisíc zranených. Ako takto. Oni by tam nepotrebovali dávať 1,2 milióny ľudí na ten front, ak by mali všetkých živých a zdravých. Oni práve, že majú mŕtvych a majú ich zranených. Tak práve preto oni museli urobiť 8. vlnu mobilizácie. A už 9. 10. bude veľmi ťažko, lebo už teraz brali všetkých pod 18 rokov. Už berú ženy. A zdravotne postihnutých ženy. Pod 18? No. A už berú ženy. Takže tam je práve ten rozdiel, že výsledok je ten, že tam sú miliardové škody na tom hospodárstve, zničujúce, devastujúce škody, lebo ešte raz, my si nemôžeme tu rozprávať a klamať, že Ukrajina zvíťazí. Ukrajina už prehrala. Už to treba pochopiť, povedať to otvorene. Ukrajina ako štát vojnu prehrala. Dobre, ale daj nejaký dôkaz, pretože neustále počuješ ešte propagande. Ešte raz, to je jedno, ako skončí. Už sa tešíme teraz ale na naše víťazstvo. Ale ešte raz, to je jedno, ako táto vojna skončí. Veď povedzme si, aké sú dôsledky. 100 000 mŕtvych, 100 000 zranených. Zničená zem. Svetová banka hovorí minus 60% HDP. Rusko malo pred vojnou 3-krát väčšie HDP ako Ukrajina. Myslím na per capita, na obyvateľa. Ano. Na obyvateľa. A 12-krát väčšie ako Ukrajina. Pred vojnou. No, ak Ukrajina bude mať teraz minus 60-70% HDP, čo bude mať, lebo po týchto raketových útokoch to nebude môcť iné, lebo bez elektriky nefunguje nič. Čo chcete, akú fabriku prevádzkovať, keď nie je elektrika? Veď my nie sme v dobe pary alebo drevného hospodárstva. My, celý svet funguje na elektriku. To znamená, Ukrajina bude minus 60-70% HDP. A teraz, ak mi niekto povie, že Ukrajina to nejakým spôsobom vyhrala, takže oni sú vyľudnení, je tam pod 20 miliónov ľudí v súčasnosti na tom teritóriu. Tým pádom klesá spotreba a tak ďalej. Ktorí sa určite nevrátia? Ak niekto zarába v Rakúsku cez 1 000 eur, dokonca na Slovensku zarába 1 000 eur, no. Tak sa určite nebude vrácať na Ukrajinu, kde bude priemerná mzda 50 eur.
Tak, a dôchodok budú mať 20 eur. Aká bola ekonomická situácia, keď Američania vybombardovali v 99. Srbsku a Belehrad? Veď oni mali v 90. roku pred vojnou mali 1000 markové platy. Pamätáte sa, západné marky, to bola fajn valuta na naše pomery, keď sme mali československé koruny. 20 korún marka. A klesli, áno, 20 korún marka a klesli na 120 mariek, akože. Čiže, no. A doteraz sa z tých raketových útokov, to je 23 rokov, kde aj my sme boli zločinci a podporovali zločincov, lebo to je medzinárodný terorizmus takisto. Tak ako Rusi si riešia svoje veci a je to vojnová agresia, je to ten terorizmus, tak takisto jednoducho aj my sme vtedy boli na tej nesprávnej strane proti tým Srbom. No a výsledok je katastrofálny. Srbi sa za 20 rokov z toho nespamätali a Ukrajinci sa z toho nespamätali ani za 30 rokov. Máme tu otázku? Pardon? Nech sa páči. Že aby sme ešte stihli. Ináč už sme sa tomu venovali v minulých reláciách rôznych. Že dobrý večer, meno Lucia. Dnes som čítala, že v Poľsku už povolávajú zálohy, čo je pravda, to som čítala ja, a že veľké množstvo Poliakov uteká z Poľska. A je to pravda? Je reálne, že by sa táto mobilizácia urobila aj na SR? Ďakujem. Ja som hovoril už pred mesiacom, že je to reálne. Že ale kto pôjde bojovať? Hej, nemá my nemáme kto, armádu. Ale ten... Naď. Kanon futer, akože, aby boli ľudia... Krmivo do kanónov, do diel. Je to pravda o tom Poľsku, hej, ale u nás zatiaľ to moc nie je reálne. Ale my nemáme ranú povinnosť, koľko? 25 museli rokov? Museli by zmeniť zákony. Však tu mladí ľudia no, tak ty si 25 povedal, rokov nevedia tak... používať zbrane. Je tu potom podľa mňa, oni ti na Ukrajine nevedia, dajú im zbrane, nahaľďujú ich do... Nie, ale však ich vycvičujú. Pár hodín majú vycvik a idú priamo do prvej línie. Dobre, ale tak toto je veľmi vážna záležitosť, keď hovoríš, akože, akým spôsobom by sa museli... Viem, že si advokát, akože nemáš celý právny poriadok v hlave, ale... Ako... Je aj, sú aj právne normy, ktoré hovoria, ako sa dá odmietnúť. Áno. Vykonávať, ale tak to je... To by čiže to mal... najlepšie by bolo teraz, na, ty robíš môžete to... Môžete urobiť písomné vyhlásenie. Dopadne to, musí sa to vopred nahlásiť, hej, ale dopadne to ako vo vojakovi Švejkovi, ktorý tiež mal papiere na hlavu a na hocičo, ale ja nakoniec musel ísť na front. Tu máme ale my nemáme poslucháča Ľuba. Počkaj sekundu, ešte niekto to dokončíme. Ľubo, vydrž, lebo to... Už máme len pár minút. Môžeme ísť aj ďalších 10 minút. My nemáme historické záujmy, ešte raz, tá západná Ukrajina, to boli historické poľské územia. My tam nemáme žiadne takéto záujmy. Teraz čítam od poslucháča Ľuba, že dobrý podvečer, staré mapy medzinovojnového Československa zasahovali až na Ukrajinu. Zakarpatská Ukrajina patrila Československu. Prečo si Slovensko nechce nárokovať dané územie, tak ako si Poliaci... Československo neexistuje. Hej, a Maďari plánujú rozporcovať Ukrajinu ako také prasa. Otázka číslo 2. Čo si myslíte o výrokoch západných politikov ohľadne konfliktu na Ukrajine? Vlastne o tom sme už hovorili. Naozaj tomu veria, čo tliachajú, alebo sú tak sprostí? Ja si myslím, že sú tak zaplatení. Takže sú tak veria poslušní. Veria čomu na tom? No, ohľadne konfliktu na Ukrajine, výroky západných politikov. Ja si myslím, že oni sú tak len poslušní. Hej? Nie, to sú vedome kontrolované médiá zapredané cez peniaze a oni to, čo aj im politici, platí, hej, tak to oni komunikujú. A tým pádom tak vzniká tá propaganda. Však je nemysliteľné, aby niekto... Vy máte 150 zdrojov, západných zdrojov, od New York Times po londýnske zdroje, po izraelské zdroje. A tvrdíte presne to oni opačné. Tvrdia opak. Oni to, naše médiá tvrdia opak, ako tvrdí napríklad New York Times. Ako teraz zrovna pozerám na hodinky, takže ešte budeme mať pár minút, lebo napadol ma zrovna, keďže sa blíži Silvester, ten známy vtip, že nášho maďarského spoluobčana, že vlastne bol v Bratislave a zastali mu hodinky. No a pozeral sa na to a išla okolo nejaká žena a povedal jej tým svojim prízvukom, že nemáš hodinku, stojí mi. takže ešte máme pár minút. Ešte nesleduj ty stále hodiny, nechaj to na mňa, pán plukovník, lebo bude zle. Napríklad vieš prečo Zelenský nemôže mať mierové rokovania, ktoré by, lebo on stále hovorí, že čo je spravodlivý mier. Čo je spravodlivý mier? Podľa Zelenského spravodlivý mier je bezpodmienečná kapitulácia Ruska a zaplatenie všetkých škôd a proste to je podľa neho spravodlivý mier. Ale ak sme sa bavili na začiatku o tej návšteve v tom kongrese toho 21. decembra 2022 USA Zelenského, tak Biden mal absolútne opačné vyjadrenia pre médiá.
Napríklad Biden vôbec nepovedal žiadnu územnú celistvosť z Ukrajiny. Pozrite si tie západné videá. Západné videá. Čiže keď im tí reportéri dali tie otázky a spýtali sa ho, že ako to vlastne je, tak Biden povedal všeobecné formulácie. Áno, my podporujeme Ukrajinu, budeme pri nich stáť, áno, budeme pri nich stáť, budeme poslať peniaze, zbranie. Pozor, nie je útočné zbranie. Ešte raz, Patriot nie je útočná zbraň. Čiže žiadne lietadla im dajú, žiadne tanky im nedajú. Dobre, nič. Ale oni im to nechcú dať preto, aby to nemohli Rusi využiť na to, že by povedali, že už vstúpilo NATO do boja, alebo prečo im to ale ešte raz. Alebo nedôverujú. Potrebujú pre seba. Potrebujú pre seba, aj peniaze ale potrebujú pre seba, lebo už Američania začínajú byť naštvaní, tí bežní, že vlastne oni chudobnejú a peniaze neustále ale odchádzajú. Ale povedzme pravdu, nie je strategickým záujmom USA úplne ísť do vojenského konfliktu s Ruskou federáciou, ktorá je atomová veľmoc. Boja ešte raz. Atomovej vojny. Im stačí Američanom stačí Ukrajinu rozvrátiť, poškodiť Rusov, oslabiť Rusov. Na Ukrajincoch im ich nezáleží, tam je vyjadrenia. A tak Biden a tá jeho Kamala niekoľkokrát vyhlasili, že oni chcú za úplnú likvidáciu Ruska, takže ja si myslím, že oni naozaj sú šialenci, že jednoducho. Takto, americkí generáli, a tí teda rozhodujú o tých vojenských záležitostiach, tak tie isté elity, ktoré majú miliardársky život, tak tie na čo by išli do atomového konfliktu s Ruskou federáciou? No, jasne, že nie. Ty môžeš veriť tomu, ale že oni to nepotrebujú. Nepriateľa, ktorého máš roky, rokuce, tak už. Nie, oni majú mechanizmus, mechanizmus už dávno vyskúšaný. Rozvrátili Irak, rozvrátili Srbsko, rozvrátili Líbiu, Sýriu. A nikde sa to nepodarilo dať do toho, ako to bolo predtým. No a všetkých poškodili, všetkých oslabili, oni si natlačili peniazy, koľko potrebovali, natlačia si ich aj teraz a idú ďalej. Na čo by oni riskovali atomový konflikt s Ruskou federáciou? To by musel byť nejaký človek pod nejakými drogami, alebo lysohlávkami, alebo čo? Tak si hovoril, že z tých peňazí sa im vracia, čiže to nemajú zase taký problém, no, majú vyriešené. Oni majú jediný problém, že Ukrajina neplatí nič. Predávajú peniaze, idú zasa, keď budú obnovovať Ukrajinu, zasa zarobia na tom. Takže im je to v podstate dosť jedno. Stále sa hovorí, že oni zarobia na obnovení Ukrajiny, ale nikto mi nepovedal jednu vec. A komu bude tá Ukrajina patriť? No to je otázka, ktorú si mám vyvedieť. Ukrajina, Maďarom. Ukrajina sa môže zmenšiť na územie, ktoré možno bude na úrovni Slovenska alebo 1,5 Slovenska, čiže nebude mať 600 000 km², možno bude mať 80 000 km². Uh-huh. A ďalších 520 000 km² bude patriť komu? Časť Polsku, časť Rumunsku, časť Maďarsku? A zvyšok Rusku? Časť USA. No USA, takto. Oni tam asi veľký záujem. A časť Rusku samozrejme. Ale zase tá obilnica by sa mohla páčiť USA. Ale viete čo, rovnako veľa černozeme je napríklad aj v Kanade, ale Kanada má absolútne iné klimatické podmienky, ako má napríklad Ukrajina, hej? A hlavne USA s Kanadou majú iný vzťah. No tak Asi by im nepovedali, že dajte. Ne, myslím si, že by tento konflikt je multifaktorálny, aj tých príčin je oveľa viac. Tých príčin sú tam historické príčiny, ktoré sú jasné. Hej? Ako medzi historické príčiny si povedzme jednu vec. Západ uveril Stalin. Západ uveril zapredanec a zradca Gorbačov. A vlastne Západ uveril prvých 8 rokov aj Putin. Naivita Rusov. Áno. Aj Putin uvedol, však teraz si povedzme, a to je západná tlač, žiadna propaganda. Západná tlač povedala Jungwelt, Nemci. Merkelová oficiálne povedala. Veď tie Minské dohody, Minsk 1, Minsk 2, to bolo len na oklamanie Rusov, aby Ukrajinci získali čas, aby sme ich mohli vyzbrojiť, aby Ukrajina teda mohla napadnúť Ruskú federáciu, lebo keby napadla Krym, to je napadnutie Ruskej federácie. No ale toto je vlastne tá kríza morálky, že ten Západ naozaj má jedinú myšlienku. A kedy nebola tá kríza morálky? Nevždy bola kríza. Ale však ako vznikli USA? Vyvražďovaním Indiánov. No áno, no dobre. Kolonizáciou Indiánov. Dobre. Tam bola morálka? Vždy sa bojovalo. Tak potom musíme povedať, že v každom človeku je zlo a keď sa dá vytvoriť podmienka. No nesúhlasím preto s tým. No, zase absolutistické vyjadrenie. V každom človeku je zlo. Nie, Erika, nesúhlasím. No musí byť, ty si videl človeka, ktorý nemá v sebe nič len dobro? No Mahatma Gandhi.
Ja som spomínal... No, ako písala jeho žena, že Zubnov Kefkov ju nutil umývať záchod napríklad. Čiže tam je tiež zlo. Matka Teresa, takisto vychádzali veľké články o tom, ako keď jej hovorili, deti. Že áno. No čiže, ako, povedz mi jedného dobrého. Ale niektoré veci sú v ľuďoch aj dobré, ako som na začiatku spomínal v tom Hegerovi pol litra dobrej vodky. Ty spomínaš to dobro, tak takto si to povedzme, dobro. Zelenský nebol Američanmi dosadený na... do vlády a teda za prezidenta Ukrajiny na to, aby on tam vykonával dobro. On tam... Ale prijať to mohol len preto, že je nemorálny človek. Takto. On nemôže teraz ani prijať nejaké mierové rokovania okrem bezpodmienečnej kapitulácie Ruska, čo je synonymum tých jeho mierových podmienok. Jasne, po čom tuži. Pretože takto. Teraz si predstavme, že by sa Zelenský musel o túto rozbombardovanú krajinu starať. No. Koniec. Ale Američania nepotrebujú, aby sa... No ale to vyvracia aj to, čo sa hovorí, že Putin chce Ukrajinu a na čo by mu bola? Čo by s ním robil? Takto, Putin... Nepotrebujú územie, majú takto, územie. Putin chce... Presne, majú územie, chce... majú všetko, čo je na Ukrajine, majú aj oni. Nie, Putin chce nárazníkové pásmo, aby o 1000 kilometrov sa posunula hranica. Presne. Aby kde, tam neboli vojenské základy. Presne, od začiatku to hovorí také jednoduché. Neposúvajte hranicu NATO... A bude všetko ako, v poriadku. My keď začali žiť, v 2014 roku v Charkove, ktorý je 15, to je druhé najväčšie mesto Ukrajiny, má cez 1,5 milióna obyvateľov, malo, teraz má polovicu, je 15 kilometrov od ruských hraníc, alebo to je veľké mesto. Bolo prevažne ruské, ja som tam ináč bol pred asi 30 rokmi v tomto meste, som išiel z Kieva vlakom do Charkova. Charkov má takisto metro, už tedy malo metro. No a ako náhle začali v Charkove pristávať vojenské bombardéry NATO a vojenské bombardéry Ameriky a Američania tam začali budovať vojenský arzenál, no tak bolo jasné, že vojna je nevyhnutná. Áno, to už tedy si mal taký pocit? No keď ešte raz, keď 15 kilometrov od ruských hraníc začali pristávať americké bombardéry s americkými zbraniami, tak ako to môže skončiť? No buď kapituláciou Ruska, ale čo teda naozaj nie. A Rusku vyčítajú naše médiá, že má imperialistické sklony. No tak ako vysvetli by to? No vo vzťahu k svojmu historickému múzeu má. No, a prečo? Tak ale prečo by nemalo mať? Ale, horšie by bolo, keby sme ich mali my. Takto. Rusko si vždy rieši všetko len pri svojich hraniciach. To znamená, má pravdu, chránia svojich obyvateľov. Rusko si hráni pri svojich hraniciach, Američania bojujú. Je tu tiež dotaz, zmizol mi teraz z obrazovky. Otázka, ale na tú sme už viackrát hovorili na túto tému, že je pravda, či aj Čína má na Ukrajine svoje záujmy a podobne, tak sme hovorili, že tretina pôdy patrí Číne, poľnohospodárstvo. Nie, Američanom patrí tretina, ale takto, je rozdiel vlastniť, Montano a ďalšie dve americké spoločnosti Monsanto. Vlastne tretinu, Monsanto, 17 miliónov hektárov. Ale Čína má v prenajme milióny hektárov, to je veľký rozdiel. Hej, vládu mať sa pýta. Nájomné zmluvy a mať ano. Vlastníctvo. Hej, a vlastne aj Rusi chceli umožniť, sme raz tu rozprávali, vývoz tých čínskych poľnohospodárskych produktov z tejto prenajatej pôdy, takže aj kvôli tomu umožňovali ten vývoz obilia, alebo Čína ho vtedy potrebovala. No dobre, Čína má prenajatú a Amerika tam má koľko pôdy? Vlastne, tri nadnárodné americké spoločnosti, vlastne 17 miliónov hektárov. Ukrajina má celkovo 61 poľnohospodárske pôdy, sa to je rozdiel. Jasne. Nie je celková výmera štátu. Jasne, rozumiem. Hej. Čiže Ukrajina má 61 miliónov hektárov poľnohospodárskej pôdy a 17 miliónov hektárov vlastne už títo Američania. To je v podstate veľmi... Takto, neviem, my máme niečo cez 5 miliónov hektárov. No ja mám kardinálnu otázku. Odkiaľ berie Ukrajina plyn? Hej, tak Ukrajina nemá odkiaľ inám brať plyn, no. Lebo berie aj tranzitné poplatky, trebárs od nás, nám ich predčasom zvýšili ako odmenu za to, že im tam všetko dávame zadarmo, tak nám zvýšili tranzitné poplatky, tak tadiaľ vedú plynovody do Európy, tak z nich, keď si odpočítate tranzitné poplatky, má určité, napríklad, určité množstvo plynu. A ďalej, ešte som chcel povedať k tomu dobru, že aj veľa dobra škodí veľa dobrého, keď je v človeku. A to mám teraz konkrétny prípad a viem, že to je pravda, že jeden náš sused hovoril, že cez Vianoce, že ja asi umrem. A žena mu hovorila, že nediv sa, však si zožral skoro všetok šalát.
tak šalát bol dobrý, samozrejme, že aj to môže spôsobiť smrť, a on je hovorí, že počkaj, počkaj, tak my ešte nejaký ten šalát stále máme, takže veľa dobrého tiež môže škodiť, a to hlavne zajtra myslíte na to, že treba aj ten alkohol je dobrý, ale vo veľkom môže škodiť, a hlavne muži, poslúchajte svoje ženy, lebo vyhnete sa tak domácemu násiliu a rôznym úrazom. Domácemu väzeniu. Dobre. Ty máš tiež nejaký vtip na záver, skôr ako sa rozlúčime. Ale... Nič, ja len k tomu plynu môžem povedať. Prvnáte, Ukrajina ešte pred vojnou bola schopná si polovicu plynu, ona má aj vlastné plynové zásoby, myslím, ako prírodné zdroje. Z 30 miliárd kubíkov, ktoré potrebovala, to keď bolo v čase, keď tvrdili, že mali 40 miliónov obyvateľov, tak 15 miliard boli schopní si z vlastných zdrojov získať. A teraz už nemajú ani priemysel, tak nepotrebujú toľko plynu? Teraz tri štvrtiny priemyslu nefunguje a plyn nepotrebuje ani 20 miliónov ľudí, ktorí sa aj ušli. Čiže Ukrajina momentálne, to bude najväčší problém, ktorý Ukrajina nevyrieši. Ukrajina prehrá s Ruskou federáciou v živej sile. Rusi sú schopní mobilizovať 17 miliónov ľudí. Mhm. Z tých 150 miliónov, ktoré sú, lebo ukrajinský konflikt veľmi dobre pomohol demograficky Ruskej federácii. Rusi získali pripojením Krymu 2,6 milióna, pripojením Donbasu a tých ďalších, oni získajú minimálne 3,5 milióna, predtým tam žilo 7 miliónov ľudí, a plus pred vojnou ušlo tam 4 milióny, teraz 6, takže Rusom sa tak cez 12 miliónov obyvateľov podarilo buď získať, že išli k nám, alebo oni tie územia považujú za svoje. Jasne. Hej. Aj tí ľudia, čo tam žijú. A tí ľudia tiež, ktorí tam ostali a prežili tie hrôzy, lebo to pre všetkých sú hrôzy, tak Rusko si demograficky svoju situáciu zlepšilo. Rusko má plynu habadej a Ukrajina... Tak predsa ešte pridám otázku, vydal sa ma na to taxikár, že či si myslím, že nový rok prežijeme ako Slováci alebo ako národ jednej ďalšej hviezdičky na americkej vlajke, tak som bola, že sa opýtam, keď už tak ideme. Ja mám k tomu takú otázku, a my ešte nie sme vlastne ďalšia výborné hviezdička na americkej vlajke. Inak sa treba minimálne spýtať. 2 roky už sme. Ktorá krajina Európskej únii je samostatná vo vzťahu svojej zahraničnej politiky? Slobodná. No slobodná, ktorá? Vlastne sú aj neutrálne krajiny, napríklad Švajčiarsko. Ale Švajčiarsko nie je v Európskej únii. Hej, alebo Rakúsko. No to by som povedala tiež. Takto. Oni majú tento zahranično-politický kurz, ktorý hovorí, že sú neutrálni. Hlasovali Rakúšania za sankcie? Hlasovali. 8-krát hlasovali? 8-krát. Máme teraz 9. kolo sankcií. Tak ty mi hovoríš, že sú... V úvodzovkách ty sú mi hovoríš, slobodný. Že sú teda nezávislí? To som sa len pýtal. No, ja súhlasím s tebou. Takže nemáme plakať nad tým, že aj my sme neslobodní. Hej, no takto by som to nezobrala. Snažme sa oslobodiť. Snažme sa prežiť budúci rok ako slobodní ľudia, prísť na referendum, a dokázať začať žiť inak. Ja viem, že tá zmena určite, tak ako vy vravíte, nebude všetko tak skoro. Trvá dlho, pomaličky to pôjde, ale aspoň čakajme, ako vravíte. Zase vy dvaja, že treba čakať, ale áno. Toto, čo je najhoršie na svete, čo nás stihlo v tomto roku. Som pozeral Jasnovidcov a sú nádherné vízie, hovor. Že za 15 rokov sa budeme mať aj my dobré. Úžasné. Lepšie jak dnes. A že napríklad už o pár rokov tu bude subtropické pásmo a v Poprade sa budú pestovať melóny a rôzne takéto. A to tak takéto. Bude, však vidíš, čo sa deje. Takže to... neviem. No. Takto, k Jasnovidcom ti poviem, keď si sa pýtala na tú vojnu, tak ti poviem ešte jeden také, ja asi 20 rôznych sledujem, ale teraz sa bavíme o tej vojne na tej Ukrajine. Tak jedno veľmi významné britské médium, teraz myslím Jasnovidec ako vedma, hej, ako chlap, volá sa Craig Parker, ako Hamilton, Craig Parker. Má... Typické ukrajinské meno. Craig Parker. A ten povedal jednu zaujímavú vec, čo ma veľmi šokoval. On tvrdí, a že má takú 70-80% úspešnosť, on tvrdí, že tá vojna sa skončí do 18 mesiacov. No. A je to verejne publikované, tieto jeho vyjadrenia. No, to je dobré. No, ja napríklad s tým nesúhlasím, lebo momentálne ten front neukazuje, že by sa to, lebo ak máme teraz nejaký 10. mesiac, tak podľa neho by sa tá vojna musela skončiť nejaký do konca augusta. Čo ty vieš? On to vidí vo hviezdach. Príde zázrak a stane sa. Hej, ja pozerám zase iného, Krištofa Jackovského, polského Jasnovica, takže ten má tiež zaujímavé veci. A čo veci. Hovoril o konca vojny?
No, hovoril, že teraz bude ešte zhoršenie, aj čo sa týka toho, že budeme niekam, hlavne on hovorí o Poliakov, že hlavne z východných častí Polska, že sa bude utekať, hej, takže neviem, čo, hrozi, čo to znamená. Hej? No, že, ale že to bude zbytočná tiež hysteria cez COVID, že to bude hlavne vyprovokované médiami, takže nedajte sa vyprovokovať, používajte rozum. Pozrite von oknom, že po uliciach neležia mŕtvoly, jak nám, sa nám to snažili nahovoriť, takže asi nebude taká veľká pandémia, jak hovoria. Takže vždy používať radí, vždy používať zdravý rozum. A svoje srdce, ešte, lebo zdravý rozum môžete precítiť len cez svoje srdce. Jeden dôležitý moment, ja by som sledoval budúci rok. No. Ja by som veľmi pozorne sledoval, že aká bude situácia v Sýrii. Z jednoducho dôvodu... To hovorí aj Jackovský, že treba sa pozrieť na Blízky východ. No, tak to ešte dopoviem. Sýria je veľmi zaujímavá. Poviem to najpodstatnejšie. Vanga v roku 1979... Slepá Vanga? Áno, slepá Vanga, Nostradamus z Balkánu. To nie je žiadna internetová somarinka. To ona povedala 1979 a povedala, keď sa jej spýtala, jej neter, je to publikované v knihách, vyšlo je v slovenčine, tak ona povedala na otázku, tá neter sa jej spýtala, kedy začne tretia svetová vojna? A Vanga povedala, ešte nepadla Sýria. Mm-hmm. Takže preto treba sledovať Sýriu. Takže, dobre, milí poslucháči, ktorých neodradilo naše veštecké okienko, tak v túto nedeľu, čiže prvého, mám večer na Slobodnom vysielači reláciu s Erikou o živote a jej hosťom bude astrológ Miroslav Kostelník. Takže má zatiaľ veľmi, veľmi zaujímavé predpovede, ktoré ako vychádzajú na veľa percent. Moji milí hostia, želám vám všetko dobré v novom roku, aby sme sa tu stretali s úsmevom, aby sme rozoberali len také, akože, no dobre, tak zase dali Američania peniaze, ale aj tak to Ukrajine nepomôže. A vám všetky, milí posluchači, aby ste boli zdraví, šťastní a mali veľa, veľa lásky v novom roku. Všetko dobré prajem. Veľa zdravia, šťastia a veľa lásky. A to veselý Silvester. Peter Sabela za veselý Silvester bojuje a ty, a Mirko Kamenský, za čo bojuješ? Za veľa lásky. Za veľa lásky. Ja tiež za veľa lásky. Hej. A vlastne my to máme tak rozdelené, traja susedia, že Mirko tu na miluje nasávať múdrosť. Ďalší náš sused nemenovaný miluje nasávať a ja iba milujem. To bolo krásne, takže ešte raz ďakujeme za pozornosť. Ďaká, dovi. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.